Takže máme tu 18:02. Ešte možno minútku počkáme, kým sa pripoja aj ďalší. Postupne ich pripúšťame do miestnosti. Medzi tým chcem srdečne privítať pani Zuzanu Grigoškovú a chcem srdečne všetkých ostatných taktiež privítať v dobrom programe. Dneska máme online seminár na takú zaujímavú tému o záhradách lenivého hospodára, respektíve budeme rozprávať o permakultúre a permazáhradkách, takže je na čo sa tešiť. A ja by som chcela už teraz odovzdať slovo. A pani Zuzana predstavila, o čom teda bude rozprávať dnes. Možno povedala niečo o sebe a môžeme postupne asi začať. Nech sa páči. Ahojte. Keďže máme ešte tú minútku, tak ja tú minútku by som povedala si toľko, že som rada, že opäť prednášam, aj keď je to veľmi náročné aktuálne. Neviem, či všetci viete, máme takú väčšiu rodinu. Okrem toho vedieme aj takú prírodnú školu a škôlku. Ja som teraz na 100%, takže nájsť si ten čas bolo pre mňa naozaj veľmi náročné. Hovorím to preto aj, že naposledy, keď som prednášala pre vysokoškolákov, tak to bola celkom sranda, pretože počas živého vysielania, tak ako dnes, mi behla celá moja rodina. Pravda, že postupne každé dieťa vylezli všetkých 4, vtedy bol 5. v brúšku a nakoniec došiel sa ukázať aj manžel. A toto vysielanie som spustila s tým, že už manžel sa prišiel ukázať, takže teraz ideme asi zostupne od najstaršieho po najmladšie, takže som zvedavá, ako dopadne toto. A vlastne, keď som mala prednášku o vzdelávaní a tiež na jednom veľkom festivale, takto online cez Zoom, tak tiež mi dobehli všetky deti, ktoré mali v ten čas nesmierne niečo dôležité mi povedať, napríklad ukázať mi, že našli 50 centov, hej, a to posledné sa chcelo dojčiť, takže uvidíme, čo vyjde z tohto dnes. Dúfam, že to bude vo väčšej pohode pre mňa, ako keď deti nielen počas dňa niečo potrebujú, ale ešte aj keď prednášam naživo. No, nech je sranda, hej, nechávam to také otvorené a vopred upozorňujem na to, že u nás sa môže udiať čokoľvek. Takže asi tak. Vlastne aj v tom mojom facebookovom príspevku k tomuto eventu som mala také, že hádam, nebudú husy nejako na neporiadku, že ich bude mať kto zavrieť a hádam, bude všetko v pohode s deťmi a tak ďalej a tak ďalej. Len aby bol pokoj na dnes, keď už ideme naživo, aby som to bola vlastne viac pre vás. Túto prednášku bude mať tak, ten harmonogram vyzerá si tak, že ja ju prednášam bežne jeden celý deň až celý víkend. Prednášam o permakultúre a dnes my sme mali mať hodinku. Hej. Takže berte to tak, že to je úplná inšpirácia, alebo naozaj iba také po povrchu prejdenie si o tom, že čo je to permakultúra a ako si tú záhradu permakultúru nastaviť, tak aby sme naozaj mohli byť viac leniví a viac premýšľajúci záhradkár. V tejto mojej prednáške chcem povedať o celom tom bloku a potom nechám priestor na otázky, pretože častokrát ľudia majú nejakú veľmi konkrétnu otázku, ktorá sa týka ich záhradky, napríklad čo s tými slizniakmi a čo ak mám vožky alebo ja neviem čokoľvek, či môžem kombinovať to a to, a či permakultúra je vlastne to pestovanie v slame a tak ďalej. Takže tieto všetky otázky si necháme na záver a teraz pôjdeme v tej prednáške o to, aby sme pochopili gro tej permakultúry a vedeli si vlastne predstaviť, ako sa taká permakultúrna záhradka dizajnuje. Pretože ak chceme byť lenivý záhradkár, tak prioritne musíme veľmi veľa o tom premýšľať a správne nastaviť systém. Ak je systém správne nastavený, tak tá záhrada naozaj v mnohých procesoch je samočinná. No a o tom bude moja prednáška, takže ja dávam už teraz zdieľanie obrazovky, aby som vás mohla... No, ale deje sa zdieľanie? Nie, zatiaľ nevidíme. Veď to, že mám tu že iba jeden účastník môže zdieľať v rovnakom čase obrazovku. Počkajte, vyskúšam to upraviť.
Skúste teraz, či to pôjde. Aha, teraz by to už možno aj šlo. No, ale nič sa nedeje. Only host out. Aha, tak dala som aj u seba nastavenie, že všetci. A teraz by to už možno mohlo ísť. Dobre. Takže dostala som sa k tomu. Áno, už sa nám to otvorilo. Už to vidíme. Takže názov tej našej prednášky je, že základy permakultúry, naozaj taká ochutnávka. Berte to ako ochutnávku, dobre? Zdravý sedliacky rozum alebo inteligentná záhrada. Aby ste vedeli, kto prednáša, tak ja som novinárka, blogerka a tiež matka 5 detí. Náš blog livereset.sk bol medzi prvými blogmi na Slovensku a vlastne keď sa konali súťaže bloger roka, tak sme vyhrali 2-krát prvé miesto, raz 3. miesto. A teda ten náš blog zachytáva náš celý život, našu životnú cestu, ktorú tiež zdieľa práve permakultúrna záhrada. Áno, Janči, čo potrebuješ? Jakubko, ja teraz prednášam. Odchod. Čiže zmenila to náš životný štýl permakultúrna záhrada, takže Live Reset je aj o našom životnom štýle, je o permakultúre, je o ekologických stavbách a tiež je o tom, ako cestujeme s deťmi a tvoríme náš priestor spolu s deťmi. No a s manželom sa okrem toho, že sa venujeme permakultúre, budujeme aj tú našu permakultúrnu záhradu, tak venujeme tiež zdravému bývaniu a to tak ako komplexnej otázke bývania, čiže bývanie nie sú len 4 steny, ale bývanie je aj permakultúrna záhrada, alebo záhrada ako taká, akákoľvek záhrada, aj to je životný priestor, ktorý je rovnako hodnotný ako naša obývačka a tak sa k nemu aj správame. Potom je to zdravá stavba, v našom prípade je to ekologická alebo prírodná stavba a potom je to zdravý interiérový dizajn. No a prečo vám prednášam z pozície permakultúry práve ja? Je to o tom, že mám absolvovaný úplný permakultúrny dizajnerský kurz u mojej učiteľky Patricie Černákovej a ona je predstaviteľka permakultúry u nás na Slovensku, takže učila som sa priamo u nej a potom ešte u ďalších učiteľov, už ďalšie také pestovateľské typy. No a najviac ma učila naša záhrada. Potom mám ešte fotografie našich 5 detí v našej záhradke práve v našom sade, ktoré je plné zverov. Aktuálna fotografia našej záhrady. No a k tomu všetkému ešte chcem povedať, že máme napísané 3 knihy. Jedna je Ako mať krásnu jednu záhradu a nenadrieť sa a tá zachytáva tie úplné základy pre začiatočníkov, rôzne pestovateľské typy, ako si vybudovať proste tú prírodnú samočinnú záhradu. Potom, keďže som si povedala, že permakultúru treba šíriť ďalej a ideálne to je cez deti a cez rodičov, tak som napísala aj knihu ďalšiu detskú, Alžbetka s Klárkou si vysnívajú čarovnú záhradku. A tá je o tom, že jednoducho rodičia čítajú svojim deťom zaujímavý, pútavý príbeh s krásnymi ilustráciami, ktorý je popredkávaný aj naozajstnými fotografiami a postupmi, ako si vybudovať prírodnú záhradu. A tretia je vlastne z tej oblasti zdravého bývania. No a ešte keďže tú permakultúru máme veľmi radi, tak sme sa dali nahovoriť a natočili sme aj film V zdravom dome žijú šťastní ľudia a ten je rozdelený na 3 časti a jedna časť je vyslovene permakultúra, druhá sú technológie pre bývanie, ako solárne panely a čerpadlá a tretia je vlastne interiérový dizajn. Takže komu sa nechce čítať, tak môže si pozrieť aj film. A vlastne po tomto vstupe, kde som sa tak predstavila, kto som, čo som, tak by som rada prešla na to, že vlastne, čo je to permakultúra. Asi si tam máte napísaný aj nejaký text a povypínané mikrofóny, ale možno kto by chcel, ja by som bola veľmi rada, keby ste povedali vašu nejakú formuláciu, že čo je to podľa vás permakultúra.
nemusíte sa hanbiť. Môžete kľudne povedať, čo pre vás predstavuje permakultúra. Keď to robím na kurzoch, tak ľudia veľmi spontánne rozprávajú o tom, čo si predstavujú pod tým slovom. Jo, ide tam o udržateľnosť, takú prirodzenú udržateľnosť tej záhradky. Za mňa teda. Pre mňa udržateľnosť tiež znamená cyklus. A cyklus je niečo, čo permakultúra uplatňuje úplne všade. Čiže udržateľnosť a udržateľný cyklus v tej prírode je presne to, čo sledujeme pri tvorbe tých záhrad. Áno, áno, výborne. Má niekto ešte niečo, čo by chcel? Kľudne si môžete zapnúť mikrofón, môžete sa kľudne pridať, alebo nám napíšte do chatu. Momentálne ho idem aj pozrieť. Je to harmónia s prírodou, alebo dlhodobo udržateľná záhrada. Že nebojujeme proti prírode, ale pracujeme s ňou. Nám napísala Renátka. Ak nechceme bojovať s prírodou, tak musíme vedieť, ako s ňou spolupracovať. Čiže musíme vedieť, ako s ňou nadviazať tú spoluprácu. No prebehni, Jakub už. Takže v tej celej definícii, ak by sme si rozložili to po slovách, tak perma je kolobeh, niečo, čo sa permanentne deje, to je ten cyklus, to je niečo, čo sa vlastne opakuje v tom kruhu. Jar, jeseň, zima, leto, sú to cykly rastliny, kedy vyráši, plodí a hynie. Je to vlastne cyklus, ktorý sa nachádza aj pri napríklad trasovaní pozemkov. Je to cyklus, ktorý sa uplatňuje aj v rôznych dizajnerských formách. Čiže to je perma, je to kolobeh. Kultúra je čokoľvek, čo človek vytvorí. Hej. To sú aj tie záhony, ale to je aj parkovné miesto, to je v tom záhradnom ponímaní, ale samozrejme to je všetko, čo človek tvorí, agrie zem. A tak celkovo vlastne je vnímaná permakultúra práve ako taký súhrn plodín, ktoré trvalo plodia, to sú stromy a kríky. Čiže ak by ste chceli byť úplne lenivý záhradkár, ktorý nechce robiť veľa v tej záhrade, tak práve cez túto permanentnú výsadbu, aspoň kríkov a stromov si môžete vytvoriť záhradu, kde je tých vstupov o mnoho menej a stále máte dostatok ako keby tých výnosov, tých plodov, ktoré vám tá záhrada dáva. No a vlastne, ak dokážeme využívať tie prírodné princípy, ktoré permakultúra zohľadňuje pri dizajnovaní, tak my vieme vytvoriť záhradu, ktorá chce čo najmenej energie, času, našich vstupov a vlastne má maximálne výnosy pre nás. A to je tá otázka, kedy sa ľudia pýtajú, no naozaj môžem tak málo pracovať, môžem tak málo sa tomu venovať a napriek tomu budem mať výnosy? Tak vlastne permakultúra má k tomu tú odpoveď. Celkovo ako vznikla tá myšlienka, nebola ako formulovaná pre nejaké veľké rodové statky, pre hektárové polička. Bill Mollison s Davidom Holmgreenom v tých 70. rokoch vymysleli permakultúru, alebo popísali permakultúrne princípy, tak, aby som bola presná, aby vyriešili otázku krajín tretieho sveta. Čiže ako vypestovať na veľmi maličkých poličkách dostatok zeleniny na to, aby ľudia boli sebestační v krajinách, kde je hlad. Takže nie je to práve systém, ktorý je budovaný na obrovské pozemky, dá sa pekne vyhrať aj na veľmi maličkých záhradkách. Ja som dokonca dizajnovala záhradu, ktorá mala iba 25 metrov štvorcových. Bola to samozrejme iba ochutnávka tej permakultúry, ale napriek tomu spĺňalo to tie princípy tej prírodnej záhrady. To, ako Bill na to prišiel, bolo pozorovaním. On totiž to bol drevorúbač a ako trávil veľmi veľa času v lese, tak si uvedomoval, že na tom poli, koľko človek musí pracovať, koľko potrebuje tam mať vstupov, traktor, zasiať, orať a proste zberať a striekať a polievať. A v tom lese nie je nič z toho potrebné a napriek tomu ten les má každým rokom väčšie výnosy. Pretože keď v jednom roku máte les a na jeho konci úbočí je nejaká lúka, ďalším rokom tam je nejaké malinšie, potom sú tam nejaké kríky a nakoniec tam sú ďalšie stromy, čiže ten les má stále rozpínajúcu tendenciu.
tak ten človek nemusí do toho nejako vstupovať a stále bude rodiť a plodiť a snažiť sa rozširovať. No a vlastne tento princíp lesa sa volá entropický systém a je to presne to, že v tom lese nikto neorie, napriek tomu tam rastú huby a je ich prirodzené množstvo, že je to stále udržateľné. Nikto tam nemusí vynášať hovienka po zvieratkách, mŕtvolky po zvieratkách a napriek tomu po nich nešlapeme. Čiže všetko tam funguje tak, ako má. No a teda tá odpoveď, ako mať takúto záhradu, kde naozaj ani my nemusíme tak vstupovať a bude sa to samé žiť, je vlastne dosiahnuť čo najväčšiu biodiverzitu. Čiže po vzore lesa, aby tam bolo čo najviac prvkov. Čiže ja mám teraz opäť takú otázku. Pokojne si môžete zapnúť mikrofóny a tá otázka znie, že ktoré prvky z lesa by ste si vedeli vy uplatniť v záhrade? By ste vedeli si predstaviť, že fíha, tak toto viem z toho lesa využiť. Čo vieme imitovať z lesa u nás v záhrade? Mňa napadol mach. Možno nejaký kmeň stromu, konáre. Čiže niečo, čo by sa mohlo rozkladať, nejaké biohmota, čiže niečo, čo sa môže rozložiť a vlastne vytvárať podhubie a vďaka tomu môžu aj huby rásť. Huby sú napríklad predloženou slámkou preto aby stromy mohli brať si živiny cez korene, takže áno, aj toto. A čo ešte také sa v lese nachádza a vieme to mať aj my v záhrade? Nevidím, čo to môžem si pozrieť. Prosím? Lístie, poplazy, krí, stromy, vodný element, potôčik, jazierko. Renátka je asi celkom dosť dobre zbehla. Áno, čiže to som čítala v čete. Áno, ak chceme imitovať les, tak napríklad veľmi dobré je, ak imitujeme to, že v lese málo kedy máme rovnú plochu. Ten terén je rôzny, sú tam rôzne dolinky, jamky, je hrboľatý a toto sa snažíme mať aj na tom pozemku. Prírodná záhrada nie je rovná ako futbalové ihrisko. Alebo napríklad, že sú tam tie rôznorodé rastlinstvo od stromov, kríky, bylinky, cez rôzne kvetiny, alebo ako bolo machy povedané, trávnaté porasty a tak ďalej. Rovnako sú to vlhkejšie miesta, vlhké dolinky, močiariky, po prípade potok, čiže ten vodný prvok je veľmi dôležitý mimoriadne v permakultúre, ale zároveň sú to vtáky, jašterice, sú to hady, sú to nejaké väčšie tvory, ktoré tam sú, netopiere. Čiže toto všetko my si môžeme v udržateľnej miere aplikovať aj u nás v záhrade. No a keď som to vlastne vymenovala, tak povedzte mi, že koľko prvkov z lesa vidíte v tejto modernej záhrade? Ja si otvorím chat. Vidím, že tam to celkom funguje. Sa musím takto. V tejto modernej záhrade, koľko prvkov dokážete vidieť z lesa? Čo vám z toho utkvelo do očí, že tak toto vyzerá ako les? Môžete si kľudne dať číslovku iba do chatu. No, je tam nejaký trávnik a sú tam nejaké tie okrasné dreviny. Je tam potom ten štrk, ihrisko nerátam do toho celého, takže áno, máme systém, máme záhradu, ktorú tvorí ako keby 3 prvky. Tieto 3 prvky sa v čase krízy dokážu len veľmi ťažko podporiť. Čiže ak tento zelený koberec nemá automatickú závlahu, tak ak tá rodina odíde na dovolenku preč, tak v tom momente sa vlastne udeje to, že zo zeleného trávnika je žltý trávnik. Tie tuje, ak veľmi vyrastú, budú tvoriť vysoký tmavozelený vlastne múr, ktorý neprepúšťa dostatok svetla ani nevytvára dostatok priestoru pre vlastne život ostatných živočíchov, tak jedného času možno prídu k tomu, že ho potrebujú zrezať. Nedá sa tvarovať, nedá sa s tým nič robiť.
Aby tento zelený alebo živý plod bol tvorený napríklad krušpanom, tak tým, že ide o monokultúru, čiže je to živý plod, ktorý je tvorený jednou tou rastlinou, tak príde priatka krušpanová alebo navíjačka krušpanová a vlastne v priebehu niekoľkých týždňov máte iba žlté kríky, celý ten živý plod odchádza. Čiže monokultúra nám neprináša udržateľnosť v tomto zmysle. A potom tu máme tento obrázok. A tento obrázok vyzerá ako obrázok veľmi náročného záhradkára, čiže niekto sa musel tu veľmi vyhrať a asi to treba nejako udržiavať, že vyzerá to možno, že tak veľmi profesionálne a tak. Ale popravde tento obrázok hovorí o veľmi veľkej udržateľnosti, pretože tam máme vodné prvky, ktoré ten priestor schladzujú, ktoré dostávajú do toho priestoru taktiež aj dostatok vlahy. Máme tam chladnomilné, teda tieňomilné trvalky, máme tam trvalky, ktoré sú radi na vyslni, máme tam stromy, máme tam kvety, bylinky, čiže tam všetko na to, aby ten systém bol čo najviac podporný. A ja to vysvetlím na tejto sieti. Čiže ak máme sieť, ktorú nám tvoria tri nite, tri také cverny, ako je anglický trávnik, tuje a skalničky, tak ako náhle niečo z toho proste padne, tak padá celý systém. Ak ten náš systém vytvárajú mnohé prvky, tá biodiverzita, ako je v lese, čiže živý trávnik, stromy, kvety, zelenina, jazierko, zvieratá, tak máme jednu obrovskú pavučinu, pri ktorej, ak sa otrhne nejaké tie lánko, tak všetky tie ostatné lánka to podržia. A o tom je tá biodiverzita, že vlastne tá prírodná záhrada alebo permakultúrna záhrada pri tej veľkej rozmanitosti vytvára obrovský oporný systém, ktorý jednoducho neskolabuje, keď vy odídete, alebo keď sa nedáte tú prvú pomoc, alebo ako by som povedala, že tú permanentnú starostlivosť vždy, ako to je napríklad v tom opačnom prípade. Často ľudia sa obracajú k permakultúre alebo k takým udržateľnejším záhradám práve preto, aby mohli cestovať a nezbláznili sa. Čiže možnosť odísť a nezblázniť sa. No a permakultúra práve takéto riešenia ponúka, je veľmi sofistikovaná. Ako taký príklad poviem, že napríklad v lese popadá lístie, to znamená, že ten povrch je stále zamúčený, no a vďaka tomu vlastne tá pôda nedegraduje. My môžeme to isté imitovať v tej našej záhrade a to takým spôsobom, že zeleninové záhony napríklad zamúčime, čiže dáme tam nástielku, tá nástielka môže byť zo slamy, môže byť zo štiepky a nástielka spôsobí to, že záhon nám nevyschýňa tak veľmi, pretože je prikrytý. Semienka buriny nemajú takú šancu zakoreniť, čiže vytvára sa tam taká nepriepustná vrstva a ak aj nám tam príde burina, vieme ju veľmi ľahko vyťahnuť. No a do tretice vždycky dochádza k erózii pôdy, či už vetrom alebo vodou. A tá najúrodnejšia pôda je predsa tá na vrchu. Tá sa tvorí veľmi dlho a je veľmi, veľmi výživná a vetrom a vodou nám vlastne odchádza. Ako náhle my tú zem zakrývame, tak vlastne ju celkovo chránime. No a v prípade, že my chceme ísť na dovolenku a máme dobre zamúčené záhony, tak nemusíme mať stres, že či nám úroda, teda rastliny, zelenina tam vyschne a nebudeme mať teraz žiadnu úrodu, pretože pri takom 20 cm mulči slamy dokáže aj vo veľmi veľkých teplách záhrada alebo ten záhon vydržať 3 dní, bez toho, aby sme museli polievať. Čiže to je jedna taká malá vychytávka, kedy my, čo sme odpozorovali v lese, že nikde nie je odhalená pôda, pretože odhalenú pôdu príroda vlastne vníma, že došlo k nejakej erózii pôdy, čiže otvorila sa rana, je to veľká otvorená rana, pôda, ktorá nie je zakrytá a vtedy tam posiela svojich prvých výsadkárov. A tí prví výsadkári to sú rôzne druhy burín, ktoré sa snažia vo veľmi rýchlom čase túto ranu, túto odhalenú pôdu vlastne zakryť a sceliť. Tie buriny sú našim veľkým kamarátom, pretože oni tam prichádzajú nie náhodne, ale podľa toho, aký typ pôdy máme, tak taký typ buriny tam pôjde. Ja mám aj neskôr k tomu slajd, že vlastne ak máme veľmi sypkú tú pôdu, tak práve sa nám tam usídli také niečo ako materina dúška, ktorej koreňový systém je doširoka vrstvený a snaží sa tú pôdu nám skompaktniť a dať dohromady. Ako náhle máme nepriepustnú ílovú pôdu,
tak práve tam prichádza pír, bodlia, ktoré majú dlhé kolovité korene a snažia sa vytvárať tým rôzne chodbičky a vlastne rozbíjať tú pôdu, aby bola čo najviac hutná. A preto vlastne my, keď máme záhon, ktorý máme odhalený, tak môžeme vidieť krásne, akú kvalitu pôdy v ňom máme, práve tým, aký typ buriny sa nám tam dostane. Čiže odhalené polička v konvenčnej záhrade sú pre prírodu stav katastrofy, ktorú potrebuje ako keby zachrániť a zachráni sa práve tým, že tam idú buriny. Ak nechceme s ním bojovať s týmto systémom, ako to má príroda nastavené, tak práve po vzore lesa môžeme tie záhony zakrývať. A vďaka tomu môžeme aj odísť na tú dovolenku, ak potrebujeme a nemusíme sa zblázniť, že koľko práce máme a nemôžeme si to dovoliť. Veľmi dôležité je povedať aj to, pri tom, keď sa ľudia rozhodujú, že by chceli mať svoju záhradu, že záhrada nie je obraz, na ktorý sa pozeráme z veľkých presklených okien nášho domu. Nie je to obraz, je to priestor životný. Čiže je to, ako som spomínala na začiatku, naša obývačka, kde tiež v obývačke potrebujeme aj povysávať, aj upratať, aj niečo kúpiť, zariadiť, doriešiť, investovať do nej peniaze, čas a energiu. To isté je tá naša záhrada. V súčasnosti je taký trend, že vlastne vytvárajú si ľudia veľmi statické záhrady, ktoré sú v každom ročnom období rovnaké. Majú tam zelený trávnik, majú tam okrasné dreviny, majú tam nejaké štrkové plochy, možno nejaké sošky a tak, ale vlastne táto záhrada je po celý rok stálozelená a nemenná. Ako náhle človek je do prírodnej záhrady, tak vlastne každým ročným obdobím, každým mesiacom až týždňom sa tá záhrada veľmi, veľmi líši a mení a je veľmi dynamická. A práve sociológovia sa zhodujú v tom, že ten náš obrovský strach z toho, že zostarneme, že raz umrieme, ten náš strach zo zmien je to, čo nás aj vedie k tým statickým záhradám, na ktoré sa pozeráme z toho okna a nevidíme napríklad tú jeseň života alebo tú zimu, tú smrť, ktorú raz každý musíme stretnúť na tej našej ceste. A práve naopak mám aj ja skúsenosti, že zmena životného štýlu je spojená alebo sa priamo nadväzuje aj na to, že ak človek zmení tú svoju záhradu na tú prírodnú a začne vnímať tie prírodné procesy, je s ňou prepojený, že naozaj s ňou je v symbióze a vníma tie všetky súvislosti a deje, ktoré sa dejú, tak začne vnímať veľmi aj tie svoje vnútorné procesy. Takže tá záhrada nie je priestor, kde môžete pestovať a vlastne mať nejaké kvety alebo levandu alebo čokoľvek také. Záhrada môže byť jedným veľkým životným štýlom a veľkou životnou cestou. Na mojej ceste alebo našej rodinej sa naozaj stala. No a preto, aby sme my do tej záhrady chodili a nemali ju ako iba obraz cez tú veľkú presklenú plochu, tak potrebujeme mať dôvod. A ten dôvod môže byť ten, že idem natrhať bylinky do bylinkovej špirály, idem si pozrieť, či dozreli jahody, aby som si ich nazberala. Aktuálne chodíme do záhrady, aby sme zberali orechy a uskladňovali jablká, aby sme hrávali listie, alebo zametali listie z chodníkov a vďaka tomu máme stále pohyb na čerstvom vzduchu a vlastne ešte vitamín D zo slnka, keďže máme stále možnosť chodiť von. Takže mať možnosť ísť von, lebo keď máte iba trávnik a tie okrasné dreviny, tak veľmi niečo. Chodíte iba kosiť tú trávu. Ale ako náhle tam máte tú rozmanitosť, tak neustále vás niečo do tej záhrady priláka. Hej? Sú to zvuk včiel, je to vôňa kvetov, sú to plody, sú to činnosti, ktoré potrebuje v nej robiť. No a tu je aj o tom, že vlastne má to nastavené tak, že nejdem do tej našej záhrade drieť nezmyselne, pretože mnohé tie úkony majú v permakultúre svoj zmysel. My vieme, prečo mulčíme, ako som hovorila, hej? Aby sme nemuseli plieť napríklad, alebo nemuseli toľko polievať. My vieme, že prečo máme vyvýšené záhony, aby sme ich nemuseli v nich vlastne obracať pôdu, čiže nejaké okopávanie, rýľovanie nebolo v tom. My vieme, prečo množstvo vecí, čiže tie úkony, ktoré tam sú veľmi zmysluplné a zároveň je nutné to urobiť. Neznamená to, že ak máte permakultúrnu záhradu, že už nemusíte vôbec pracovať.
človek v nej pracuje, ale tá práca robí radosť, pretože je zmysluplná, nebojuje s tou prírodou, to je jedna vec. A druhá vec, ak ju to vníma ako príležitosť, ako byť v tej prírode, tak je to potom vlastne úžasná spojka a motivácia, prečo vlastne tú záhradu stále zveľaďovať a zdokonaľovať sa v tom, v čom robím. Veľmi dôležité je povedať to, že sú tu aj ten pohľad tých bezpečných potravín. To bola motivácia pre nás, mojim mužom, kedy sme sa začali permakultúre venovať, pretože sme mali naše prvé 2 malé deti a chceli sme im ako správni biorodičia, to asi sme si všetci prešli týmto obdobím, alebo prechádzame, vlastne dať zdravú stravu a zdravú zeleninku našu vlastnú, takže najprv sme veľmi konvenčným spôsobom začínali pestovať a vôbec nám to nefungovalo, ale že vôbec. Tak sme začali hľadať a okrem toho všetkého sme boli aj 3 mesiace dobrovoľničiť na Novom Zélande na permakultúrnych farmách, kde permakultúra má už naozaj niekoľkoročnú vývoj, tradíciu, históriu. Čiže v tom čase, to bolo vlastne od 7 rokov dozadu, kedy u nás o permakultúre len hovorilo a boli prvé permakultúrne projekty, tak tam už boli naozaj reálne založené permakultúrne záhrady a my sme mohli naozaj vidieť a hmatať si, čo je tá permakultúra. A vtedy sme si povedali, že dobre, ideme do toho a budeme pestovať tie potraviny na to, aby sme im dali zdravú stravu. A k tomu aj naše deti sami vedia, že to, čo donesiem zo záhrady, nemuselo byť zabalené v plaste, nemuselo prejsť kamionmi, toto veľmi akože vnímajú, nemusel to niekto vkladať a vykladať z bedničiek do obchodu a vykladať, nemusel som ísť do auta to kúpiť, jednoducho je to niečo, čo mám hneď v záhrade a ovplyvnilo to tiež aj naše stravovacie návyky, pretože sa stravujeme sezónne. Čiže to, čo práve rastie, tak z toho teraz varíme, takže ja chodím do tej našej záhrady ako do obchodu. Proste prídem, pozriem sa a z toho potom je navarené, čo má svoje úskalia, pretože ak máte cukinu a veľa cukiny, tak je cukina všade, v koláči, aj v mafinoch, aj v slanom, aj v sladkom, aj prívarky, aj všeličo. Ale deti si už zvykli, celkom fajn. A máme aj takú storku, kedy decká veľmi chceli kukuricu a tiež sme im v obchode, lebo zazrali to v obchode a sme im vysvetlili, že kukurica ešte nebude, pretože ešte dozrieva. Že bude až, keď uvidíte, že naozaj vyrastla v našej záhrade a vďaka tomuto príbehu sa naučili napríklad, že všetko má svoj čas a že všetko dozrieva v nejakých tých ročných obdobiach alebo mesiacoch a že vlastne keď my dáme semienko do tej zeme, tak každá plodina potrebuje svoj čas, svoju opateru na to, aby donesla to svoje ovocie alebo zeleninku. Takže je to úžasný aj ako vzdelávací proces pre tie naše deti. Že zažiť si, ako sa to jedlo dostane na tanier, že to nie je len hneď hotové a vidieť aj ten rozdiel medzi tou paradajkou, ktorá je vypestovaná niekde v skleníkoch v Španielsku a tá, ktorá je vypestovaná u nás. Takže nám to veľmi pomáha aj v tej výchove a vedení detí. Aktuálny trend však je takýto. Ľudia si myslia, že keď budú mať takúto záhradu, že budú musieť menej pracovať a že budú mať viac času chodiť na dovolenky alebo sedieť na terase alebo grilovať s priateľmi. Pravda je taká, že toľko, koľko ľudia investujú do toho anglického trávnika, je čisté šialenstvo. Na moje kurzy chodí aj veľa mojich kolegov zo záhradných architektov, ktorí vlastne pracujú aj robia údržby záhrad a hovoria o desivých číslach, ktoré sú ľudia ochotní zaplatiť za to, aby mali anglický trávnik a robia rôzne desivé veci. Pre mňa úplne ako to, že sa dáva pletivo na to, aby krtko nerozhrábal tú zelenú trávu, potom sa preosieva na to zem špeciálnym spôsobom, potom sa zakladajú tie kobercové trávniky a potom tam je kopec hnojív a množstvo vody na to, aby sme udržali takýto anglický trávnik, ktorý je prirodzený pre Anglicko. Hej. Nevychádza to len tak z tento názov, ale anglická klíma, ktorá je vlhká, nie je tak teplá, naozaj je vhodná pre tento koncept, ale nie je náš, čiže my ho musíme umelo vytvárať tie podmienky a potom to znamená, že túto s prírodou ozebujeme, musíme mukovať. No a niekedy stačí veľmi málo, dokážeme pracovať s recyklovateľnými materiálmi a dokážeme vytvoriť jedno veľmi príjemné zátišie. Toto zátišie bolo medzi prvými, ktoré sme vytvorili, keď sme vlastne prišli do nášho sadu. Dostali sme lavičku drevenú, tu sme dali pod strom, mali sme teda na starom dome, kde sme bývali dočasne, lavor,
takýto plechový, tam sme zasadili kvety, mali sme debničku, do ktorej sme zasadili bylinky a jahody a vytvorili sme tie kamene dookola, to je vlastne vanička zakopaná v teréne a tá je napustená vodou a bolo tam drievečko a vlastne hore nad lavičkou bol hmyzí hotel a tiež krmitko pre vtákov. Takže my sme si sadli na tú lavičku a za pár hodín, ako tam prišla voda, ten vodný prvok, tak začali sa zlietavať včely, začali chodiť sa napájať vlastne vtáky. Za pár hodín objavil túto vodnú plochu potápnik. To viete, to je taká ten chrobák s tými dlhými nohami, ktorý vždy príde do každej vodnej plochy. A vlastne decká mali, aj my sme mali takú ochutnávku permakultúry, kde ste videli strom, kde ste videli kvety, ovocie, je tam aj paradajka zasadená, čiže aj zeleninu, kde je vodný prvok a vlastne ten oddychový, takže niekedy stačí veľmi malá plocha na to, aby sme dokázali podporiť rozmanitosť a vďaka tej rozmanitosti priniesť do tej záhrady život a ten život znamenajú tie zvieratá. To je tá radosť, že vy sa môžete pozerať na to, že ten život tam naozaj je a je to veľmi krásne, až niekedy také dojímavé. Takže táto záhrada si vás naozaj, tento maličký kútik, už len tento malý kútik si vás dokáže prilákať do tej záhrady a netreba na to žiadne veľké peniaze alebo obrovskú prácu. No, v súčasnosti ešte stále pretrváva tento trend veľmi úhľadných zeleninových záhonov, kde ak nie sme na dôchodku, tak popravde veľmi nestíhame to mať takto krásne opleté a vytrhané. No a to je tá vec, že preto sa zeleninové záhradky dávajú za humno. Poznáte to? Máte niekto záhradky vzadu? Za domom? Lebo ja mám takú tiež pobytku, že takéto zeleninové záhrady sa dávajú za dom, aby tá susedka nevidela, koľko tam je tej buriny, že v tej pleveli ani zelenina nerastie, veď tam je samá plevel, lebo pravda, že je to za domom, človek sa tak často tam nezíde, alebo nejde sa pozrieť, kontroluje to, lebo je to za domom proste, nie je tam taký dohľad. A potom to tak vyzerá, že sa hanbíme pred tým našou susedou, že juj, koľko my tam máme zeliny. No a vlastne k tomu smerujem tým, že takto môže vyzerať ešte zeleninová záhrada, ktorá je priamo pod oknami domu. Čiže tuto vidíte záhony, ktoré sú plné zeleniny, aj kvetov, a napriek tomu je tá záhrada krásna, ale čo je veľmi dôležité povedať, my ju máme priamo pod nosom a môžeme kedykoľvek vidieť, aký je stav. Že už nám došla nejaká úroda, môžeme si ich natrhať, že potrebujeme podporiť, pretože je tam nejaký škodca, že už treba poliať, že treba vypliať, pretože ju máme priamo pod nosom a je to úplne iné, ako schovať ju niekde na koniec záhrady, kde človek častokrát potom ani nezajde. Takže takto môže vyzerať zeleninová záhrada. To je taká malá ochutnávka toho, že nemusí byť len niečo, čo treba odčleniť ako užitkovú a okrasnú časť záhrady. Aj zelenina môže patriť k tej okrasnej časti. No a teraz je moja druhá časť prednášky a to je dizajnovanie záhrady. Povedali sme si, že o čom asi tá permakultúra je. A teraz si poďme povedať, ako si takú záhradu veľmi ako stručne, fakt ako taký iba prehľad nadizajnovať. V tých prvých procesoch získavame informácie o záhrade. To je prvá časť. Prvá časť je o záhrade, druhá časť je o mne samotnom. V tom zisťovaní informácií o záhrade máme 3 veci. A to je pozorovanie, zisťujem históriu a overujem si informácie. K tomu pozorovaniu je veľmi dôležité porať. Nejdem sa vás spýtať, lebo mi neodpovedáte, takže vám to rovno poviem, že to pozorovanie by malo trvať 1 celý rok. A to preto, aby sme tú našu záhradu dokázali vidieť aj vtedy, keď nielen svieti slnko, ale je strašný lejak a my chceme vidieť, kadiaľ tá voda sa leje, keď ten lejak ide a tie zrážky sú naozaj veľké. Kedy zlieza sneh, v ktorých častiach prvý a kde neskôr, kde máme prvý mráz, aby sme napríklad vychytali nejaké mrazové dolinky a práve tam si nedali zeleninový záhon, aby sme videli, ako sa ten náš pozemok počas celého roka aj z tých dobrých, aj tých ťažkých chvíľach správa,
a vďaka tomu vedeli ho správne nadizajnovať. Takže prv, než začneme vôbec niečo robiť, tak je ideálne, ak na tom pozemku žijeme a rok ho pozorujeme. Tak sme to robili aj my pri našom pozemku. A potom to, ako to učím ja, je, že pozorovať čo? 4 živly. A to je slnko, vietor, voda a pôda. Slnko znamená, že keď prídem ja na pozemok, ak idem kupovať pozemok napríklad, alebo ak už mám záhradu, ale chcem si ju premeniť na prírodnú, permakultúrnu, tak sledujem si, ako sa mi hýbe slnko na pozemku. To znamená, že aha, môj pozemok je orientovaný na juh alebo na juhozápad, mám tú budovu od suseda, ktorá mi tieni a vytvára mi obrovský tieň, tak vtedy je ideálne mať vytlačenú mapu svojho pozemku z katastru napríklad, alebo zakreslenú mapu a zakreslujem si tam tzv. Tieňovú mapu, že píšem si, aha, tak tu nám mi tá budova robí permanentný tieň. Toto miesto nie je vhodné na to, aby sme pestovali zeleninu. Toto miesto je vhodné na to, aby tam bola garáž napríklad. A vyznačím si najslnečnejšie miesto, že tuto mám stále slnko, tak to by mohlo byť fajn pre tú zeleninu a nedám tam napríklad tú garáž, lebo garáž jednoducho nevieme presunúť a bolo by škoda, keď práve na tom najslnečnejšom mieste nebude zelenina, alebo je niečo, čo môže byť úplne niekde inde. Takže sledujem si, ako nám to slnko sa pohybuje aj na tom našom pozemku, lebo niekedy, ak máme orientáciu takú, že nám západné slnko zachytávajú kopce, tak ten západ môže už končiť na tom vašom pozemku zatienený niekde, kde už sa to slnko nedostane a aj vtedy je fajn si to poznačiť, že nie je to permanentný tieň, ale vlastne slnko prichádza alebo odchádza v tom vašom pozemku v nejakej miere a už ďalej vlastne tá výsadba by nemala dostatok svetla, alebo teda slnka a tepla. Tiež je fajn pohrať sa s tým, že ak máte aj tieňom zatienený pozemok v nejakej miere, tak netreba byť teraz nešťastný a predávať to a teraz odísť a hľadať nový, ale vieme sa s tým tieňom pekne pohrať. Napríklad my máme v sade troch slivkových stromov, teda 3 rady slivkových stromov. Jeden rád je na plnom slnku, druhý rád je na čiastočnom slnku a tretí je plne zatienený orechami. A nám sa deje vlastne to, že sa nám predĺžuje vlastne to produktívne obdobie tých sliviek, pretože kým to, ktoré je na plnom slnku, začne zrieť, tak tie, ktoré sú na plnom tieni, zrejú o 2 až 3 týždne neskôr. Čiže my dokážeme tie slivky zberať permanentne a je to v čase pomaly celého 1 mesiaca. Takže ak máme aj tieň, vieme sa vyhrať s tým tak, že niektoré stromy dáme zámerne do toho tieňa, aby sme podobným spôsobom vlastne predĺžili si tú pestovateľskú sezónu. To isté môže byť s jahodami. Máme jahody, ktoré sú na plnom slnku, na tej našej rovinke a máme jahody, ktoré sú v tzv. Divočine, ktorú máme za domom a to vlastne znamená, že dozrievajú o mnoho neskôr, pretože je tam väčší chládok a väčší tieň a je to ešte pri jazierku. Takže takto sa dá s tým celkom vyhrať. Takže prvé, čo si zapisujem do tej mojej mapy je, ako sa mi pohybuje slnko po mojom pozemku, aby som vedel vychytať tie najkrajšie, najslnečnejšie miesta a zároveň tie, ktoré sú v tieni a vedel ich využiť na to, čo vlastne slnko vôbec nepotrebuje. Potom tam máme vietor. Vietor je úžasný a ja by som sa opýtala, vyskúšam, či niekto sa pripojí alebo nie, že na čo si myslíte, že je dobré. Áno, aj tí, čo ich majú pri ceste, tak im každý obzerá, ako ich majú okopané tie záhony, tie záhradky, či tam v čete. Presne tak, no akože toto musí byť, takže a my sme takí zlatí Slováci, no čo si budeme hovoriť. Čiže ten vietor, na čo je užitočný vietor? Prečo my potrebujeme vietor k tomu testovaniu, k tomu, aby sme dobre nadizajnovali náš pozemok? Môžete si aj v duchu odpovedať, že čo by ste asi tak povedali, keby ste boli naživo so mnou v našej záhrade, kde zvyknem prednášať. Vietor, opeľovanie, presne. Opeľovanie je teplota. Super. Vietor je dobrý na to, aby sme s vetrom pracovali, a to takým spôsobom, že niektoré rastliny sa potrebujú opeľovať po vetre. Takže ak mám čerešne, ktoré presne takto fungujú, musia byť 2 a vysadím ich tak, aby boli po vetre. Čiže ak máte západné vetry, čo my presne viem, ako sa nám hýbe u nás na pozemku,
tak pekne si tie čerešne dám potom vetre a ľahšie sa potom opelia. Alebo to je prípad aj rakitníkov napríklad. Hej? Čiže dávam ich potom vetre. Vietor je úžasný aj na to, aby nám pozemok preschol. Toto je veľmi veľké úskalie, málo kto si to uvedomuje, že ak máme pozemok, ktorý má napríklad 400 metrov štvorcových, my ho dáme po každej strane betónovými plotmi ohradiť a sme ešte napríklad v takej lokalite ako je Rovinka pri Bratislave, kde je veľmi teplo, vzduch tam stojí a my máme pozemok, ktorý je takto zabarikádovaný, tak vlastne na tomto pozemku nemá vietor možnosť prísť a keď vám zaprší, veľmi dlho sa tam drží vlhkosť a také nezdravá klíma, ktorá je vhodná pre rôzne plesne a choroby. Vietor je úžasný na to, že keď zaprší, zafúka a pozemok sa nám krásne presuší. Čiže je to aj ako taká prevencia voči rôznym chorobám a škodcom. Napríklad sa nás pýtajú ľudia, či striekame stromy. Nestriekame stromy, my sa snažíme urobiť tú prevenciu a to je to, udržiavať korunu stromov tak, aby bola čo najviac vzdušná, čiže rezom, ju prezdušniť natoľko, že je tam dostatok slnka a vetru, čiže nie je tam tá uzavretá koruna, do ktorej, ako keď máte izbu a nevetráte a máte iba zatiahnuté žalúzie, tak najviac plesní a pavúku a tak ďalej sa môže usiliť v tom priestore. Tak to isté, ak máte veľmi uzavretý pozemok betónovými plotmi, tak vlastne zabraňujete tomu vetru, aby mohol prísť a urobiť svoju prácu. Vietor je teda veľmi vítaný. Ak máte príliš veľa vetra, tak dá sa potom riešiť vetrolami. A to je vlastne systém výsadby, kde máte vysoké stromy, ktorí zachytávajú vrchný vietor, stredne vysoké stromy, kríky a vlastne nižší porast, na to, aby bol ten vietor zachytený v každej tej úrovni. Živé ploty sú ideálne na to, pretože oni časť vetra prepustia, čiže príde tam vietor, časť spomalia. Čiže nie je to tak, že vietor príde a narazí na pevnú prekážku. Lebo to, čo sa udeje, je, že keď vietor ide plnou rýchlosťou a narazí na pevnú prekážku, neznamená to, že sa tam zastaví. On sa vlastne zvrtne a v určitej výške sa v určitej rýchlosti a sile vracia naspäť na pozemok. Tá sila sa dá dokonca a vzdialenosť sa dá aj vyrátať, je na to matematický vzorec. A preto, ak sa vám stalo, že mali ste v dedine veľký vietor, hlásili, že budú silný vietor fúkať, tak sused, ktorý predtým mal na nejakom mieste foliovník, je teraz foliovník o 3 záhrady neskôr, alebo stiahlo im záhradu, stiahlo im strechu, tak môžete tam aj uvidieť tento fenomén, že práve si dali betónové ploty a tie betónové ploty vytvorili tú prekážku, ktorá pri sile vetra vlastne spôsobila to, že vietor nabral ešte väčšiu silu a vrátil sa práve, kde bol ten foliovník na toto miesto a vlastne sfúkol ho preč. Čiže s betónovými plotmi veľmi opatrne a je fajn ich dávať múdro, tak aby sme tej záhrade a vlastne samým sebe nepoškodili. Keď ešte vietor, tak veľmi múdre je dizajnovať tiež to, že ak mám napríklad tú svoju mapu, tak zapisujem si, kadiaľ mi ten vietor prúdi, jednak kvôli tej výsadbe a opeľovaniu, ale jednak preto by sme nespravili takú chybičku, akú som jednu v záhrade u klienta riešila, že chcel vlastne dať po hranici toho pozemku svojej hospodárskej budovy, čo bolo celkom rozumné, však nedá si to uprostred, len on to dal presne po vetre. Takže ak nechceme sedieť na záhrade, na svojej terase a vnímať zápach od zvierat, ak nemajú dostatočné výbehy, tak oni vtedy naozaj to miesto môže smrdieť. Ak je dostatočný výbeh, tak to nie je problém, tak aby ste nepili kávu a necítili vlastne z kurníka zápach alebo tak je fajn vnímať aj túto možnosť, že potom ľudia sa sťažujú, že zvieratá nie, lebo smrdia, ale oni smrdia preto napríklad, že ich máme potom vetre k tej našej terase. Takže preto tu máme fotografiu našej hospodárskej budovy, ktorá je multifunkčná pre celé naše hospodárstvo, ovce, husy, sliepky, kačky, zajace. Každé to zviera má zo svojej strany ten príbytok a je to na takom mieste, kde vlastne ten vietor nám neprinesie arómu zvierat. Potom ďalej, čo pozorujeme, je voda. Voda je veľmi dôležitý prvok v záhrade práve preto, že kde nie je voda, tam nie je život. Takže ako náhle, ja vždycky na mojich kurzoch pozbudujem všetkých, aby minimálne robili malé napájadlá, malé jazierka okrasné, väčšie vodné plochy sú perfektné,
akýkoľvek proste vodný prvok priniesie do záhrady život. To je to, čo som hovorila, že prišli včielky, prišli vtáčiky, dojdu sa napájať jašterice, my máme v jazierku tomto priamo pred domom dokonca aj užovky. A je to úžasné ráno piť čaj, svoj vlastný bylinkový a pozerať sa do jazierka, kde na vás takto pozerá užovka. To sú také momenty, taká prítomnosť, to vás tak hneď preberie, že vlastne neviete, či rýchlo to fotiť, či tešiť sa, či deťom ukazovať. Jednoducho, tá naozajstná autentická príroda je niečo, čo je za každým sviatok, ak plaché zviera, ktoré bežne vidíte v lese, dokážete uvidieť v tej vašej záhrade. Je to obrovská radosť a nadšenie pre celú našu rodinu. Takže veľmi pozbudzujem do toho. Pri práci s vodou si pozrieme na tom našom pozemku práve to, že či nemáme niekde vlhkejšie miesto, či máme nejakú dolinku, ktorú by sme vedeli využiť na dažďovú záhradu. Si môžete pozrieť potom na Google, čo je to dažďová záhrada, ktoré by mohlo byť potenciálne miesto pre to jazierko, že prirodzene by mohlo vlastne byť vhodné na to. A vlastne to zadržiavanie tej vody na pozemku je obrovský prínos pre prírodu celkovo, pretože vieme, že momentálne máme nastavené tie naše vodouzdržiavacie systémy tak, že naozaj voda príde, všetko je vybetonované a hneď oteká z krajiny preč a dochádza k vysušovaniu. V tom vysušovaniu môžem povedať toľko, že my mali sme nad našim pozemkom prameň pred 7 rokmi, ktorý vlastne vyživoval systém 3 jazier. Máme veľké 3 jazera na pozemku, kde nám stále dotekala voda. V poslednom sme dokonca chovali pstruhy a za 7 rokov sa stalo to, že prameň vyschol, jazera nám vyschýňajú, chovať pstruhy už nedokážeme a tento rok už začali schnúť aj stromy, čiže sme robili takú neveľmi akože šťastnú verziu, ale že sme vlastne zo studne dolievali do jazierka vodu, aby nám tie stromy neodišli vôbec. Čiže v tomto momente chcem povedať toľko, že to, že dochádza k otepľovaniu a devastácii krajiny, že dochádza k vyschýňaniu krajiny, nie sú len nejaké poplašné správy na Facebooku, ale že to napríklad aj realita tej mojej záhrady, kde to naozaj môžem vidieť, že jednoducho tej vody je každým rokom menej a menej. A práve preto je veľmi dôležité s vodou pracovať a to už napríklad tým, že zadržiavame vodu zo striech, dažďovú, ktorú použijeme na polievanie, tým, že vytvárame rôzne svejly, tiež si môžete pozrieť na internete, čo to je vodoudržiavacie systémy, zadržné systémy, alebo teda tie jazierka a napájadlá, lebo vďaka tomu môžeme mať zelenú krajinu. Čiže práca s vodou je jedna obrovská téma v permakultúre. A potom je tam vlastne pozorovanie živel pôdy. To je pôda, aký typ pôdy na pozemku máme, ale zároveň je to aj hra s terénom. Náš pozemok je svahovitý, čo znamená, že my môžeme vytvoriť rôzne mikroklímy na tom pozemku, lebo určitá klíma je na kopci, určitá v strede kopca a úplne iná je vlastne, alebo dosť rozdielná je v tej nížinke na tom údoličku, ktoré máme na plnom slnku. Vďaka tomu, že je svahovitý, vieme vytvárať aj rôzne zákutia. Vytvárame terasy, máme množstvo suchých múrikov, kde vieme vytvoriť suchý múrik na južnú stranu, tým pádom zo severu je tá kaskáda ako keby chránená a je výborným miestom pre pestovanie figovníkov, pretože má závetrie a zároveň južné slnko a zároveň nahriaté kamene cez ten suchý múrik, ktorému to teplo potom ešte odovzdávajú. Čiže je to aj hra s terénom a ja to mám naozaj veľmi rada. Množstvo ľudí, ktoré prišlo k nám na kurz, tak hovorilo na začiatku, že no, máme taký hrozný pozemok, toľko peniazy musíme dať bagristom, aby to zrovnali, alebo bože, mám taký zarastený pozemok, samé stromy a kríky a ešte k tomu potok tam tečie, úplne nešťastný a frustrovaný a vlastne na konci kurzu hovorili, že prišli na to, že majú ideálny pozemok na to, aby dokázali tú biodiverzitu vytvoriť. Takže pozemok vo svahu je pre mňa výzva na to, ako sa naozaj krásne vyhrať s tým priestorom. No a tá pôda ešte je zaujímavá v tom, že keď prídeme na pozemok, tak ja to mám naučené od Pati Černákovej, ona to urobila tiež tak, že keď prídem na pozemok, tak siahnem si na tú pôdu, ktorá tam je, nejaký krčatinec alebo nejaký tam odhalená zem, ktorá tam je v nejakom políčku alebo čokoľvek, siahnem si na tú pôdu, akej kvality je. Či je drolivá, alebo je veľmi kompaktná, alebo taká stredne, či vonia, alebo smrdí,
a napríklad aj ako chutí, lebo taká lesná pôda je tak úžasná vo svojom strede, že ona aj chutí dobre, aj vonie a je výborná v tej ruke. Príroda sa snaží dosiahnuť tento stred vďaka tým burinám a celom tomto komplexu, ktoré vlastne v lese môžeme vidieť, pretože ak máme tú veľmi hutnú pôdu ílovitú, tak pri práci s pôdou, napríklad ja ako záhradník, sa snažím do tej ílovej pôdy dostať čo najviac toho biomateriálu, štiepky a piesku, ktorý nám tú kompaktnosť vlastne dokáže rozdroliť. A pri veľmi ako keby pieskovej pôde sa snažíme práve dostať tam tie ílové zložky, aby sa nám trošku zhutnila. No a to je potom veľká výzva, čiže ja keď príjem na pozemok a vidím, akú pôdu mám, tak vyhodnocujem, čo s ňou. Napríklad na našom pozemku je veľmi, veľmi ílová, ťažká pôda. Ak by sme ju chceli vlastne skultúrniť, čiže obohatiť a takto budovať permanentne, tak to je niekoľkoročná práca. Preto sme vedeli, že chceme mať vyvýšené záhony, do ktorých sme si začali tú pôdu budovať vrstvením. To znamená, že na spodu vyššieho záhonu išla priamo na trávnik kartón, potom šla vrstva týchto konárov, hrubších kmeňov, zem, hnoj, konáre, zem, hnoj, rôzne vrstvy. Vrství sa to tak, ako ja hovorím, že veľmi intuitívne, tak ako keď chceme mať dobrý zeleninový vývar alebo mäsový vývar, tak treba vedieť, ako ho proste namixovať správne, tak to isté sa tvorí aj pri tom záhone. Napríklad, že aký výdatný, čo sa týka živín, chceme ten záhon mať. Takže pri tom našom pozemku sme si vytvorili vyvýšené záhony a takto vybudovali tú pôdu, tým, že pôdu, ktorú sme použili do záhonov, sme mali kupovanú z dovozu. Nebola použitá tá, ktorú sme mali na pozemku, lebo nebola naozaj veľmi ideálna na to, aby sme napríklad pestovali koreňovú zeleninu, ktorá si vyžaduje priepustné pôdy, na to, aby sa mrkva nekrivila, aby bola naozaj veľká. A neskončila iba taká maličká, tak potrebujeme prípustnejšie pôdy a tak ďalej. Takže pri práci s pôdou si idem po tom našom pozemku a do tej mapy si zapisujem napríklad rozdielnosť pôdy, ktoré môžu byť rôznymi okolnostiami naozaj rozdielne. Že niekde mohol byť násyp v minulosti urobený. My sme tak mali, že Paťa, keď prišla na náš pozemok, chytila si pôdu a hovorí, toto som v živote nevidela, sivú pôdu, zistite, čo to je za pôdu, čo sa tu dialo. A keď sme to zistili, tak vlastne informácia bola tá, že máme tam na vážku niekoľkých obrovských tatroviek z Trnavského cukrovaru, čiže pôda, ktorá naozaj nie je vhodná na pestovanie. A práve preto bola odlišná v rôznych častiach toho nášho pozemku, lebo je veľmi svahovitý a hospodár pred nami ho chcel zrovnať, lebo aj vlastne traktor sa mu vyvracal. Tak je tam taká navážka urobená. A ešte k tej pôde rýchlo odbočím, že to, čo vám rastie na tom vašom pozemku, je pre vás aj určovateľ. Jeden z určovateľov, je ich viacero, robia sa pôdne testy a tak ďalej. To si všetko môžete nájsť v mojej knihe. Všetky tie drobnosti, o ktorých som hovorila, že dajte si do Google, alebo ak chcete ísť hlbšie do témy, tak si pozrite tú knihu, ako mať krásnu jednu záhradu nenadrieť sa. Tam sa tomu viacej venujem, ale teraz vám chcem iba tak ako keby ponúknuť naozaj tú ochutnávku a to aj v tej pôde, že dá sa pozrieť na tom pozemku, čo vám tam rastie a podľa toho viete, že aha, keď je tam kyslá, tak tam bude praslička. Viete, že máte super na čaj nazberané, môže tam byť čorietka, rumán. Keď je zásaditá, tak často tam býva žihľava napríklad. Hej, keď je suchá, kamilka, materná dúška je moja obľúbená, vždy viem, aké podložie sa nachádza pod ňou, práve pre typickú koreňovú sústavu, ktorú som už spomínala. Keď je vlhká, tak tam môže byť méta a iskerník a podbeľ. Pôda bohatá na dusík, tak tam môže byť hviezdica, také veľmi časté, alebo palina, báza a chudobná na dusík tam je tiež materná dúška a jastrabník napríklad. Čiže ja keď sa pozriem po tom pozemku a vidím asi, čo tam prirodzene rastie, nie anglický trávnik, ale prirodzene čo rastie, tak viem si vyhodnotiť, aká kvalita vlastne pôdy je. No a potom je ďalšia fáza, po tom, čo som rok pozoroval, 4 živly, čiže slnko, vietor, pôdu a vodu, tak začínam si to teraz zisťovať a overovať všetky informácie.
To znamená, že zistujem napríklad históriu pozemku, to je to, čo sme urobili my, čo sme zistili, že v minulosti tam bola urobená návážka. Ale tá história môže byť aj to, že zistíte, že vaše pozemok bol kedysi pietné miesto, alebo že to bola veľmi akože hospodársky využívaná pôda, čiže plne hnojená, veľmi málo mikroorganizmov. A zase treba tej pôde pristupovať aj vzhľadom na tú svoju históriu. A ďalšia vec je, že pýtam sa susedov, Paťa vždy tak hovorila, idem do krčmy, pozvem ich na pivo a pýtam sa ich, aby som nemusel robiť tie isté chyby. Čiže pýtam sa, čomu sa tam darí. Jednoducho orechom sa nedarí, ušetrím si túto prácu, nebudem vysádzať orechy, lebo tam nie je vhodné podmienky, nie sú tam vhodné podmienky, budem tam pestovať to, čomu sa darí. A napríklad v tejto fáze je presne to, že nebojujem s tou prírodou, aj keď permakultúrne sa dajú vytvoriť vlastne podmienky preto, aby napríklad aj vo vysokých výškach sme vedeli mať ovocné stromy a tak ďalej, ale ak nechcem vytvárať tie podmienky všetky možné, čo zase znamená nejaké vstupy energie a času a financií, tak vlastne snažím sa pestovať to, čomu sa darí. Darmo by som chcela mať krásny levandulový záhon a záhradu, levandula, neviem čo, a pestovať, lebo teraz to je keď jednoducho mám vlhkú záhradu s ťažkou pôdou, ako to je náš prípad, že darí sa tam čo? Vrbe, tak môžem pestovať prútikárskú vrbu na prútenie. Takže toto je tiež jeden zo systémov, alebo napríklad nám sa darí v tej vlhkej pôde mať slívky, ale menej sa darí nám mať marhule, to sa darí mojej svokre, takže to, čo sa urodí nám, my si spolu vymeníme a vlastne takýmto spôsobom to máme udržateľné. Takže pýtam sa tých susedov, čomu sa darí. Po týchto dvoch fázach nasleduje fáza informácií o mne, čo ja od tej záhrady očakávam, čo chcem pestovať, chovať alebo budovať. Ja sa pozriem na čas, časom sme veľmi zle na tom, teda už som přes čas až tak a nie som ešte asi ani v polovici, takže informácie o mne znamenajú, že vytvorím si zruštabuľku, do ktorej to napíšem a každý by si mal vytvoriť svoju vlastnú zruštabuľku. Aj manželka, ktorá sníva o krásnych kvetinových záhonoch a pre muža to je nezmysel investovať čas do kvetín, do kvetinových záhonov. Aj muž, ktorý chce mať svoju veľkú dielňu a žena ho odhovára, že na to peniaze nemáme a nebude to. Proste každý si vytvorí svoju zruštabuľku, lebo teraz v tejto životnej situácii peniaze nemám, ale za 10 rokov ich môžem zdediť a ten dizajn sa vytvára na celé vaše životné obdobie. Čiže tak, ako tá záhrada bude vyzerať v zime, na jar, v lete, rovnako vo vašich 30 rokoch, 60 rokoch, proste v rôznych životných obdobiach, mám deti, nemám deti, to všetko sa nám zohľadňuje, aby sa tá záhrada nastavila tak, že naozaj ten človek si môže splniť všetky svoje sny a očakávania. Takže tá zruštabuľka znamená, čo všetko chcem chovať, čo všetko chcem pestovať, aké udalosti a deje sa tam budú diať a čo všetko chcem vybudovať. Pri tých zvieratách, keď sa opýtam, lenže neodpovedáte mi, takže idem rovno na vec. Často ľudia povedia, no ja chcem chovať psa, tam končia vo svojej zruštabuľke. Lenže ak nad tým porozmýšľam, že chcem naozaj prírodnú záhradu, tak vlastne do tej prírodnej záhrady patria aj motýle, patria tam vtáci, patria tam ješkovia, alebo tie jašterice a toto všetko my si tam potrebujeme zapísať, aby sme im vedeli v tom poslednom stĺpci, ktorý máme v tabuľke, vlastne vybudovať k tomu tie štruktúry. Čiže napríklad taký hmyz domček, alebo taký ježník, ktorý predstavuje kôpka konárov, alebo taký hadník, ktorý predstavuje kôpka kameňov, alebo napájadla. Hej? Čiže ak chcem naozaj mať tú biodiverzitu a tú pestrosť, a to všetko na svojom pozemku, tak potrebujem myslieť na všetky tie zvieratá, aby som vedel vytvoriť podmienky. A vtedy ten systém vlastne môže mať tú stabilitu. Lebo všetky tie zvieratá, napríklad tí vtáci nám vychytajú škodcov, hej? Alebo tie motýle nám pomôžu s opeľovaním, takže všetko toto má tam svoje miesto. Rastliny, ak sa opýtam, čo chcete pestovať, tak z kvetín veľa ľudí povie, že levandulu. A týmto končí. Pritom existuje množstvo úžasných trvaliek, napríklad to, čo aj bežne mávame na lúkach, ako je napríklad alchemilka,
alebo margarety, vysoké margarety sú úplne nádherné. Môže to byť aj rastlina alebo kvety, ktoré rastli kedysi v predzáhradkách našich babiek, ako je lupina alebo stráčonôžka, delfinium. Čiže musíme vytvoriť záhon, ktorý je trvalkový, čiže tá výsadba je tam trvalá, nie sú to letničky, ale raz sa vysadí a obnovuje sa približne každých 7 rokov. A vlastne tie kvety, ak sú naše odrody, tak sú zvyknuté na naše podmienky a nepotrebujú žiadnu špeciálnu opateru. Dokonca ani extra polievanie, ani hnojenie, nič. Ono sa naozaj rastie ako v tej prírode na tých lúkach a na rôznych ako by som povedala, úbočiach, kde je zosypaná pôda. A z rastlín to sú kvety, medzi kríky, častokrát, keď sa opýtam, aké kríky, tak mi odpovedajú ľudia, že rýbezle a egreše, ale existuje obrovská paleta kríkov, kde my sa môžeme vyjašiť a vďaka tomu si predĺžiť tú našu pestovateľskú sezónu od naozaj skorej jary, kedy nám začína plodiť muchovník, môj najobľúbenejší krík, až po neskorú jeseň, kedy nám vlastne dáva plodzi rakitník a jeho plody berieme po prvom mraze. Takže neobmedzovať sa iba na kríky, ktoré poznáme, ich množstvo, mám takú malú ochutnávku, asi aké. A takisto stromy, keď poviem, že aké stromy, tak povedia, že jabloň a čerešňa. Existujú mnohé možnosti, čo sa týka dlhovekých stromov, stromov na malom podpníku, strednom, veľkom podpníku. Existujú stromy, ktoré ponúkajú vám napríklad jablká na skoré jedenie, na uskladnenie, na sušenie. Čiže my si môžeme aj takýmto spôsobom vytvoriť sústavu rastlín, ktoré by sme chceli pestovať. A úžasné v tom sú popínavé rastliny. Ak vám nie je ľúto, bohužiaľ, nechcem, dobre, a takto to. Ak vám nie je ľúto vašej južnej fasády, tak je úžasné na južnú fasádu dať popínavé rastliny. Nám sa darí veľmi dobre vinná réva, takže máme aj domáce hrozno. A máme aj akébiu, aj kiwi. Takže máme aj také rôzne iné vlastne rastliny, ktoré majú veľmi dobrú produktivitu, čiže majú množstvo toho ovocia. A keď poviem, aké udalosti by sa mali diať na záhrade, tak všetci povedia, chcem relaxovať, chcem grilovať s priateľmi, hrať sa s deťmi, no ale ako som povedala, permakultúrna záhrada síce je pre lenivého záhradkára, ale stále si vyžaduje našu prácu. Takže napríklad tie deje, ktoré sa tam dejú, sú okrem grilovania s priateľmi aj to, že treba uskladňovať to ovocie, ak máme veľa stromov, že treba jednoducho mať, ak máme priestor, kde viem nakáľať drevo, kde ho viem uskladniť, kde potrebujem mať napríklad sušičku, aby som mohla sušiť to ovocie, čiže takú solárnu sušičku. Čiže je to rôzna jarná údržba, ktorá si vyžaduje, aby sme potom mali domček na náradie a tak. Čiže je tam aj množstvo takýchto úkonov, na ktoré treba myslieť. Že naozaj, keď si robím túto zruštabulku, je fajn sa posadiť do záhrady a predstaviť sa seba, čo robím ráno, čo robím po obede, čo robím večer, čo robím na jar, čo robím v zime, čo robím teraz a čo budem robiť o 20 rokov a toto všetko v tej zruštabulke zohľadniť, aby som to vedela vlastne nadizajnovať. A k tomu sa viažu štruktúry. Takže ak chcem chovať, tak potrebujem búdu, kúrnik, napájadla, krmitka. Ak chcem pestovať, potrebujem záhony alebo vlastne v tej mojej záhrade vyčlenené miesta, ktoré sú vhodné na to pestovanie, na veľké stromy, na kryky, na kvetiny. Ak chcem mať udalosti, ako som hovorila, že káľať drevo, tak potrebujem nejakú kôlničku, potrebujem nejaký priestor, ak chcem parkovať na pozemku, aj to sa zohľadňuje, potrebujem parkovisko, hej, kde môžu tie auta byť odstavené, potrebujem chodníky, aby som sa vedela pohybovať po tej záhrade a to všetko v tej zruštabulke potrebujem naozaj mať napísané, lebo vďaka tomu my môžeme potom ozaj dizajnovať. Už máme všetky informácie o pozemku, aký je jeho potenciál, kde my vieme s ním spolupracovať a už vieme, aké sú všetky naše očakávania. No a tu som vlastne hovorila o rozmanitosti chutí a o tom, že môžeme horizontálne, ale aj vertikálne pestovať, čiže aj dole, ale aj popínavými rastlinami. Tu je ukážka, že ktoré vlastne tie dreviny kedy rodia, takže my môžeme si vlastne od januára po december vytvoriť systém, kedy máme neustále nejakú tú úrodu a sme sebestační v určitej miere. Tuto sú nejaké vlastne príklady drevín, veľmi rýchlo prejdem. Drieň, obyčajný, jarabina, oskorušová, kľukva, zemoles, muchovník, myšpuľa, potom máme tam kiwi, schizandra, výborná pri pestovaní sliepok, sliepky to milujú brojlery a potom sú tak fajné, veľké
Potom arónia, často poznaná veľký hloch. A tak, to bolo k tým rastlinám a vrácam sa naspäť, že už teda máme všetky tie informácie o záhrade, o sebe a vtedy je fajn tú mapu, čo sme si vytvorili, vytiahnuť a začať to dnes zakresľovať. Zakresľovať štruktúry, to znamená lávičky, záhony, kúrnik, stromy, kvetiny, fóliovník, parkovisko, garáž, bazén, čokoľvek si nakreslíme zapíšeme, nakreslíme na papiere, vystrihneme ich a chodíme po tej našej mape a hľadáme im optimálne miesto. Čiže na slnečné miesto môže ísť fóliovník, do tienistého môže ísť sklonička, do miesta, kde nám veľmi fúka, môžu ísť vysoké stromy a pod nich môžeme vysadiť kríky. Hej? Čiže všetky tie udalosti si snažím namixovať a vytvoriť tak, aby som mal naozaj že optimálne miesta pre všetko. A myslím naozaj na všetko. Aj to parkovné miesto je veľmi dôležité, pretože nikomu sa nechce vykladať nákup, keď leje a potrebuje vzdialenosť obrovskú prekonať, aby ten celý nákup alebo spiace deti z auta dostal do domu. Čiže permakultúrny dizajn je naozaj veľmi sofistikovaný dizajn, kde sa nehľadila na to, aby záhrada bola krásna, ale bola aj veľmi, veľmi funkčná po všetkých oblastiach. Nie len, že teda je to prírodná, je to nejaká džungla a teraz my tam nebudeme mať ani to parkovisko alebo garáž, niekde, že je to o to, aby to bolo funkčné pre človeka a rovnako aj pre prírodu. Takže asi tak. A mám tu ochutnávku ešte dizajnov a budem pomaličky končiť, aby som dala vlastne priestor. Tých dizajnov je tu viacero, ale vlastne vyberám teraz narýchlo tento. Je to dizajn, ktorý som robila v záhradu pred viacerými rokmi. Čiže Miško budem ukazovať. Tuto máme dom, strechu domu. Tento dom mal terasu veľmi nešťastným spôsobom vymyslenú tak, že tuto bolo okno zo spálne hostiteľov. A tuto vlastne je podbránie, ktoré je veľkou veternou bránou, pretože domy sú tu v zástavbe hneď vedľa seba a vietor teda naráža na prekážky na domy a nemá možnosť niekde odbočiť. Ak má možnosť niekde odbočiť, tak niekomu do brány. Takýmto spôsobom, že máte prekážky, domy a niekde tá prekážka chýba, tak ten vietor tam zvykne veľmi byť taký intenzívny až nepríjemný. A práve preto sme do tejto veternej brány navrhli na základe ich zruštabuľky veľký kostrový strom a pod nich sústavu kríkov, ktoré to zachytáva. Keďže máme juh týmto smerom, tak vlastne tieň zo stromu nerobí žiaden tieň domu ani záhrade, takže ten veľký kostrový strom naozaj môže byť veľký a môže to byť hocaký strom, ktorý je teda na vysokom podpníku. Keďže ide o veľmi maličkú záhradu, tam neviem, či bolo nejakých 300 metrov štvorcových, tak vlastne po tej južnej strane a toto by mala byť teraz juhovýchodnej sú kríky nasadené a existujúce dva stromy s tým, že keďže som videla, že v ich zruštabuľke bolo, že aj deti sa zapojili, oni chcú mať domček v strome a žiaden strom veľký tam ešte vtedy vôbec nebol. Tak sme vedeli, že ten domček v strome môže byť pre ich vnúčata. Ľudia si častokrát neuvedomujú, že strom potrebuje vyrásť, že to nie je, že kúpim a mám domček v strome. A preto, že ešte mal v tej zruštabuľke aj domáci pán, ktorý bol kutil, že chce mať svoju vlastnú dielňu a domáca pani, že by chcela mať svoju letnú kuchyňu, tak to sme vlastne dali dokopy v jednu multifunkčnú budovu, ktorá je umiestnená na najzatienenejšom mieste. Ak sa vrátim naspäť, tak môžete vidieť prvú fotku, kde je to podbránie. Vidíte, tu sú nejaké tie kríky a tuto je stodola, kde je obrovský permanentný tieň. Takto to vyzerá. A oni boli na mojom kurze a ten pán, keď videl, že vyvyšené záhony, tak prvé, čo spravil, boli vyvyšené záhony, ale dali ich do absolútne nevhodného miesta a to je na najzatienejšie miesto a zároveň najvyššie, čiže tá voda nemá tam takú tendenciu sa udržať ako tuto, kde je menšia dolinka. Hej, tuto je vidno tú terasku a vstup do domu a podbránie. Takže prvé, čo vlastne musel po mojej obliadke urobiť, bolo premiestniť tieto záhony smerom dole do údolička a to sa vlastne premietlo potom v tom dizajne. Že tu je ten tieň a tu boli predtým tie záhony a my sme ich dali dole. Čiže zeleninové záhony, ktoré boli existujúce, páčila sa im naša kľúčová dierka, ktorú v záhrade máme, kríky, ktoré vám vytvárajú mikroklímu, takého inkubátora.
A zároveň z tej terasy chodníček, ktorý sa vedie popri jazierku. Odraz jazierka je krásne vidieť v interiéri. Je napojený na bylinkovú špirálu. Tieto dve štruktúry sa väčšinou dávajú vždy dohromady. V knihe sa dočítate aj prečo a ako to vytvoril, lebo mám tam aj fotopostupy. Presne ako tvorí bylinkovú špirálu a jazierko. No a vlastne človek je taký odtenený, že ak sedí na tejto terase, tak vlastne vníma tú bylinkovú špirálu, ktorá je vyvýšený kopec, dosť veľký, má mať priemer až 4 metre a za ním tú budovu. Tá budova bola vlastne spojením všetkých tých požiadavok a to, že pán chcel mať svoju dielňu, to je jedna časť, v podkroví mali chlapci svoj domček v strome ako keby, ktorí vedeli aspoň z toho podkrovia zísť na ten malý stromček, v budúcnosti už veľký. No a vlastne v domácej pani sme vytvorili maličký kútik na to, aby som mala zeleninu z tej záhrady aspoň opláchnuť a urobiť si kávu. A keďže tá terasa bola pri tej spálni, tak som navrhla ešte spevnenú plochu za budovou v tej severnej časti, kde človek si môže v tieni, v pohodičke posedieť po práci v záhrade, alebo ak má návštevu, tak nemusí sedieť pod spálňovými oknami a rušiť sa, ale prejsť si vlastne sem a poprípade niečo opiecť. Takže to je jeden z tých dizajnov. Tých dizajnov je o mnoho viac. Tu som dizajnovala jednu veľkú farmu na juhu Slovensku, taktiež na strednom Slovensku dom. Tento je tiež veľmi zaujímavý, ale nemám veľmi čas, takže asi prejdem potom na iné dizajny. Ale na tých dizajnoch je to najlepšie na to, aby sme pochopili, o čo ide. Tuto je už aj zrealizovaná vlastne záhrada podľa dizajnu, ktorý som robila v Prahe pre jeden dom. Oni mali aj také veľké jazero. A toto je vlastne posledný ten dizajn, ktorý som robila na jeseň tohto roku, na jar tohto roku, alebo tak nejako, nie, na jeseň minulého roku. No teraz už ani si nepamätám, aj na jeseň minulého roku. Je to záhrada, ktorá je pri Bratislave, bola dostatočne veľká, myslím, že tam bolo nejakých 3000 metrov štvorcových. Išlo o to, že tri kamarátky si povedali, že si vzájomne vytvoria takú svoju vlastnú komunitu a stávali tam domy z našej dielne Homrese, čiže majú tam 3 rovnaké domy z našej dielne teda, ktoré my ponúkame. A zároveň celý permakultúrny dizajn, tak v tomto dizajne išlo o to, že tu je vstup na pozemok. Na vstupe na pozemok bola využitá parkovacia plocha, ktorá bola najmenej vhodná na výsadbu a na to, aby sa tam čokoľvek iné dialo. Čiže tuto sa zaparkujú 3 autá a ide jeden chodník. To trasovanie je veľmi dôležité, že vlastne vyzerá ako taká koruna stromu. Máme hrubý kmeň, hrubé konáre a potom vetvičky, tak takto sa snažíme vetviť ako nejaké krvné riečisko aj to trasovanie. Takže máme hlavný chodník, ktorý každá z tých žien chcela mať jeden komunitný prvok alebo štruktúru. Takže na prvom pozemku je hneď na konci pivnička, to je toto, zakopaná pivnica, ktorá je na najtienistejšom mieste toho pozemku. V strednom pozemku je veľké jazero, ktoré malo byť smeľujúcim prvkom pre tú komunitu, že pri tom jazierku si môžu všetci opekať, mať tam návštevy, že nemusia voziť alebo niesť si všetku tú návštevu do súkromných častí, ale tu bola aj taká predstava detského ihriska, tu je vidno altánok a detské ihrisko. Takže to mala v strednom pozemku pani a na krajnom pozemku bol vlastne spoločný foliovník v tvare kupoly, geodom sa to volá, tieto máme 2 aj my na našom pozemku, je to veľmi efektívne pestovanie, nájdete tiež na našej stránke viac o tom. No a tiež veľkú spoločnú dielňu, aj priestor na uskladnenie aj lyží, aj bicyklov, čokoľvek a spojenú s koreňovou čističkou. Tiež na mieste, kde je šachta, kde je to za tou budovou, kde je to vyspádované, lebo celý ten pozemok sa nesie takto do tohto rohu. Takže koreňová čistička, ktorá mala odchytiť všetku odpadovú vodu zo 3 domov, je umiestnené práve v tomto mieste. A rovnako tento záhradný dom alebo priestor skladový je pre všetko to náradie vhodný práve na tomto mieste, keďže tu máme aj foliovník, v ktorom sa pestuje.
Jednotlivé domy mali spojovací prvok a to sú bylinkové špirály. Táto pani chcela jazierko, tuto je tiež bylinková špirála a tuto, čiže majú rovnaké niečo, čo ich smeruje, že to je jeden dizajn, jedna celá ako komplexná vec. A zároveň sa oddeľujú vlastne jedným vyvýšeným záhonom tehlovým, pretože mali veľa tehiel a v tom tehlovom vyvýšenom záhone bola navrhnutá trvalková výsadba, čiže také niečo, čo máme aj my v našej záhrade. A vlastne vytvára to taký veľmi estetický prvok ako plot, hej, že tuto už začína moja súkromná časť a do nej sa nebude vstupovať. Pani, ktorá mala prvý pozemok, bola pri rozhovore, je človek trošku psychológ, hej, keď je navrhovať záhradu, takže táto pani bola taká, že naozaj chcela pestovať, chcela byť sebestačná, bola pre permakultúru nadšená a bola veľmi praktická. Aj tie zamestnanie bolo skôr také praktické, takže v tom prípade som navrhla viacero pestovateľských plôch, čiže tuto má hneď pri vstupe svoje vlastné záhony a zároveň má tu chodník, ktorý je tiež veľmi efektívne spravený, aby tie vzdialenosti boli čo najkratšie, letnú kuchyňu, ktoré môže robiť treba tie lekváre alebo spracovanie úrody, kompostoviska. No a prichádzame na terasu, kde je bylinková špirála jazierko, za domom veľmi intimná a najsúkromnejšia časť pri storočnom olivovníku a to je vlastne sauna s džakúzou. Čiže je tu aj tá zábava, nie je tu len tá práca. Stredný pozemok bol zaujímavý tým, že to mala žena, ktorá bola umelkyňa, bola naozaj taký snový typ, ktorá vlastne snívala, že si postaví svoj vlastný teeny house, s ktorým bude cestovať. Takže pre ňu bola priorita, aby tento pozemok bol priechodný, takže to tmavo-zelené sú odstupové vzdialenosti na to, aby mohla zaparkovať ten tiny house, ten maličký niečo, ak niekto tomu nerozumie, takú maringotku, ktorú môže si odstaviť kdekoľvek chce. A aby to nebolo len tak, že má tam nejaké parkovisko uprostred svojho pozemku, tak v tom návrhu je urobená veľká drevená pergola, ktorá je z každej strany obopínaná popínavými rastlinami, takže vyzerá to napokon veľmi romantickým vstupom tým, že je to aj lemované stromami, ktoré sú na nižšom podtýniku. Takže taká zelená alej, ktorá vám vytvára aj takú strechu nad tou vašou hlavou, taký tunel zelený a farebný, do ktorého vy vstupujete dovnútra, prichádzate do jej súkromnej časti. Ona mala ťažisko na chov zvierat, chcela si chovať zvieratá pre radosť, takže tu má rôzne zajačníky a kurníky, a začíky, kurníky a pre psíkov a pre mačičky a tak. Posledná pani bola skôr taká veľmi praktická, ktorá veľmi nechcela ani tak pracovať v záhrade, ale skôr si užívať bazén a bicyklovanie a tak. Takže na jej pozemku sú 4 záhoniky zeleninové a vzadu je obrovská relax zóna v podobe veľkého bazéna a rekreačnej zóny, ktorá je naozaj vyšpeklovaná tak, aby tam bola tá výsadba urobená v súlade s tým prostredím, ktoré tam je a vytvorila takú tú primorskú atmosféru. Takže to bolo niečo, na čo som sa veľmi teším, až sa to celé zrealizuje. Takže takto sa postupuje pri dizajnovaní a pri vytváraní a vlastne toho dizajnu zo základu, že vychádzam z tej zruštabuľky. Hej, oni toto všetko v tej zruštabuľky mali. Ja som prišla na pozemok, pozorovala som ho, vytvorila som si tie mapy, vytvorila som si celý ten systém a vlastne takto vznikol ten celý projekt. Čiže vytvoriť ten projekt záhrady nie je vec úplne jednoduchá, nie ani rýchla, je veľmi náročná. Ja to prirovnávam k tomu, že ako keby naprojektovať dom, je rovnako hodnotné ako naprojektovať záhradu. Na druhej strane máte to na celý život, to je jedna vec. A druhá vec je, že naozaj môžeme potom mať veľa tých vecí veľmi efektívne urobených a človek nemusí toľko behať po záhrade, pretože vzdialenosti sú veľmi ďaleko, rušiť zvieratá, pretože smrdia, prenášať garáž, pretože na slnečnom mieste a iné chybičky, ktoré zvykneme robiť, ak na tým dobre nepremýšľame. Takže tak, tuto je náš dizajn, takto vyzeral náš pozemok, keď sme sem prišli bývať, to znamená, alebo keď sme ho kúpili, tu je velikánsky orech, kde teraz stojí náš dom, ako vidíte, je to svah a odtedy pribudlo množstvo prvkov za 7 rokov budovania. Náš dizajn je stále, síce vznikol pred 7 rokmi, je stále veľmi podobný. To znamená, že zo zádu je prvé jazero, odtedy tu už máme systém ďalších 2 takýchto veľkých a väčších jazier. Vzadu máme ovocný sad, ktorý je pôvodný a zostal. Mal tu stať náš dom, ten nestojí a mali sme mať vpredu pod tým orechom ateliér a namiesto toho ateliéru stojí teraz náš dom.
A keďže dizajn bol urobený tak, že v ateliéri najviac času trávime tých 8 hodín denne alebo koľko, tak aby bola celá zeleninová záhrada pred ním, tak teraz máme naozaj reálne pred našim domom. A tie prvky tam sú, to sú kvetinové záhony, to je bylinková špirála s malým jazierkom, to sú záhony ako nemecká kopa, to je foliovník, ktorý nemá takýto tvar, je okrúhly, ale to je foliovník. A vlastne hospodárske budovy, ktoré mali byť pred domom, tak tie akurát prešli dozadu zo sadu namiesto toho domu, lebo kvôli napájadlom a kvôli tomu, že vlastne máme tú vodnú hydinu plávajúcu, tak to bolo pre nás výhodnejšie mať to pri jazerách. A tu, kde mali byť vlastne ešte posledné jazierko, máme dokonca aj tú našu koreňovú čističku, ktorá tu bola navrhnutá na tomto mieste, doslova na metre. Tak na tomto mieste nakoniec je mobilný dom, ktorý je z našej dielne, je to zdravá ekologická stavba s ponukou, že človek si to môže prenajať na 2-3 dni a zažiť, aké to je bývať v dome, ktorý je podľa princípov zdravého bývania postavený. No a teraz na záver mám tu obrázky nášho domu, našej záhrady, tak toto vyzerá dnes u nás. Fotografie z rôznych vývojov, rôznych etáp, kedy sme vlastne budovali tú našu záhradu. A naše deti sú toho celé súčasťou. Naozaj deti žijú aj s tými zvieratami. Najstarší syn má na starosti starostlivosť o zvieratá, prostredný má doma nejaké tie úlohy a tiež v záhrade a tí mali sa prirodzene pridajú. Takže chodia zbierať vajíčka, chodia prikrmovať veľmi radi. Ja mám teraz to najmenšie, má 9 mesiacov, aj dnes sme boli a milujeme to. S tými malými deťmi je to úžasné. Si len tak sadneme, ona je v kočiari, ja si sadnem pod stromy, na takú lavičku, ktorú tam máme a pozeráme sa na húsy alebo na sliepky. A to také slow motion, tak pomaly idú. Oni tak naozaj pomaly chodia, niečo zobnú, pozrú sa, znova zobnú. A to je taký pokoj, taká harmónia, to je pre mňa úplne, že studnica energie, kde ja viem byť prítomná veľmi a viem si to užívať, rovnako ako to moje malé dieťa, ktoré sa dokáže na to dívať celú pol hodinu, ako príde mačka veľmi pomaly a zbada, že tam husí a idú po nej a tak, takže niekedy je tam aj také niečo dramatické, ale stále veľmi pomalé, čo v našom rýchlom svete je niečo úžasné, ja si to veľmi užívam, keď môže byť v tej záhrade a takisto tie naše deti. Takže asi tak. A tu už mám záver úplný a v čase som veľmi zle. Takže kde nás nájdete, ak vás táto prednáška zaujala, tak máme ten náš blog Live Reset, kde nájdete množstvo zaujímavých článkov aj o našom živote a našej životnej ceste, ktorá si prešla veľkými zmenami. Ak vás zaujali ekologické domy a stavby, tak to máme na našej stránke Home Reset, keďže vychádzame z Live Reset ako životný reštart, tak Home Reset je reštartovanie nášho bývania. A potom máme množstvo zaujímavých a praktických príspevkov na našich sociálnych sieťach, ako je Facebook Live Reset alebo Instagram Live Reset u Matúšov v sade. Nám môžete nájsť aj videá rôzne, máme inak aj YouTube kanál Home Reset, kde ukazujeme ľuďom, ako stavať domy svojpomocne. No a nájdete na týchto kanáloch množstvo našich videí a myšlienok a kus našej rodiny so srdcom na dlani, pretože sme veľmi autentickí, lebo s 5 deťmi sa človek nemá na čo hrať, lebo tie deti stále niečo urobia také, že proste sa nedá, hej, proste sa nedá. Aj tak musíte ísť vešať prádlo, aj tak musíte tie pokakané plienky vyniesť, aj tak proste dostanete 100 razy prečo a jak. Takže nás držia v úplnej prítomnosti a vdelosti. Za čo im veľmi pekne ďakujem. A rovnako chcem vám povedať ešte o odporúčanej literatúre. Takže jedna z tých našich kníh, ak sa vám nechce čítať, pokojne pozrite si film, je úžasný, je na celú hodinu. Filmár nás nahovoril, nech sú tam aj emócie a príbeh a rodina, takže z môjho reportážne mysleného filmu je celkom aj akože, by som bola taký ciťák, takže si to užite. Nájdete ju na našej stránke všetky tie produkty na homereset.sk v e-shope. No a to je tak všetko z mojej strany, takže teraz nechávam priestor na otázky, pokojne si môžete zapnúť vaše mikrofóny a pýtať sa. Som tu pre vás, ja akurát zruším zdieľanú obrazovku, aby som vás mohla vidieť lepšie.
Máme nejaké otázočky v čete, pozerám. Tak môžeme ich asi zodpovedať. Neviem sa teraz úplne, že chcem zrušiť stop share, už mám. A teraz sa dostať do chatu rýchlosti. Tak prečítam. Máme tu takú, že organizačná otázka, kde nájdem záznam tohto webináru. Áno, záznam bude zverejnený na YouTube, dáme vám informáciu o tom, keď to tam nahráme. Potom sme tu mali vyššie otázočku, takú špeciálnu. Sekundu, len sa k nej musím dostať. Aký je váš názor na no-dig metódu? Udržuje to zdravie pôdy podľa vás? To sa nás pýta. Určite áno a poviem tak, hneď idem na to, veľmi logicky. Ak my, čo robíme pri tom, keď vlastne okopávame pôdu, alebo je tam nejaká hlboká orba, alebo aj plicka, to je jedno, čo sa vlastne vtedy deje, aký proces? My vlastne obraciame vtedy pôdu. To znamená, že mikroorganizmy, ktoré v živote nevideli slnko, sa dostanú na jej povrch a sú vlastne zdochnú, sú zabité a tie, ktoré boli na povrchu, sa dostávajú vlastne dosť do pôdy a sú zaživa pochované. Čiže to je tá devastácia tej pôdy a to je odpoveď čiastočná, neúplná čiastočná, čo sa deje na našich poliach. My sme si dali robiť rozbor pôdy, ktorú sme si kúpili, krásna černozem, vyzeral veľmi luxusne a na pohľad vábivo. A keď sme si robili vlastne pôdny rozbor, jeden z nich taký veľmi jednoduchý je, že sa vezme do pohára, napríklad zavaraninového, pôda a dá sa do nej voda a čakáme, kým vlastne padnú segmenty jednotlivé, takže najprv idú ťažké ilové zložky, potom idú pieskové, potom ide nejaké bio, nejaká sláma alebo proste čokoľvek. Na konci by mali byť mikroorganizmy, ktoré vyplávu. Tak my sme mali síce krásnu černozem, ale vlastne nevyplávalo jeden jediný mikroorganizmus. Všetko tam bolo mŕtve. Takže toto je jeden čiastkový problém. Samozrejme, tam je viacero vstupov, ktoré takto zneživuje alebo umrtvuje tú pôdu. Ale jednoducho je to naozaj logické, že ak to obraciame, tak preorganizujeme život tomu všetkému živému, čo má zmysel, prečo v jednotlivých vrstvách je. Super, ďakujeme. Potom tu čítam pochvalu. Úžasný webinár. Veľmi ste šikovní, celá rodinka, držte sa. Ďakujem. Máme tu aj pozdrav pre vás. A ešte tu máme otázočku, že pri tých jazierkách ma napadlo, či sa u nás robia aj exotické jazierka so slanou vodou obklopené pieskom. Ono to asi nebude príliš súčasť permakultúrnej záhrady, či? Tak my robíme jazierka preto, aby sme napojili zvieratá prioritne. Robíme jazierka preto, aby sme vytvorili život rastlinám a živočíchom, ktoré sú u nás lokálne. Hej? Čiže pre mňa je to dosť veľký nezmysel, pretože potom je to vec, ktorá je vhodná alebo pre človeka, aby sa mohol na to pozerať alebo mohol si tam ísť namočiť nohy, plávať, čokoľvek, ale nie je to prínos pre tú prírodu ako takú. Čiže z toho permakultúrneho hľadiska je to niečo, kde práve bojujeme s tou prírodou, musíme vytvoriť tie podmienky, udržiavať to jazierko. Naše jazierka nie sú udržiavané, to znamená, že nemáme tam ani žiadnu cirkuláciu na okysľovanie tých jazierok. Máme tam iba vytvorený starostlivo biotop, čiže rastliny, ktoré má každá niektorú funkciu, či už je to funkcia na to, aby tam boli určité organizmy, aby tam dochádzalo okysľovaniu prirodzeným spôsobom, aby tam mohli byť niektoré živočichy a vlastne týmto balancom my zabezpečujeme to, že o tie jazierka my sa vôbec nestaráme. Takže toto je tá záhrada pre toho lenivého záhradkára, ktorá zároveň je aj prínosom pre prírodu. Super, ďakujeme. A máme tu ešte takú podotočku, že či teda neodporúčate rilovať. Ako ešte raz? Máme tu asi takú podotázočku ešte k tej no-dig metóde, že či sa teda odporúča alebo neodporúča rilovať. No to som už odpovedala. Ja z mojej pozície odporúčam urobiť vyvýšený záhon, ktorý aj v knihe máte presne po to postup urobený. Je na šírku rúk, že ja dokážem z jednej strany, keď ho obídem z druhej strany, do ňoho siahnuť a nemusím do ňoho vstúpiť nohou a utlačať pôdu.
Ak mám vyvýšený záhon, on reálne nemusí byť ani vyvýšený. Napríklad, ak máme veľmi úrodnú pôdu, tak nám stačí iba ohraničiť ten záhon, aby sme vedeli, kde je a do neho nešliapali. Čiže nie je to jedno poličko, kde človek má riadky a po nich chodí, ale jednoducho sú to záhony. Viem, že Paťka Černáková to tak má veľmi dobrú pôdu, takže má iba kameň vytvorené tie limity, kde sa nachádza. Janči, Jakub volá. No, tak poď. Držte chvíľku. Nervúz, ty splnečí. No, zavolaj jej. Zavolaj. Treba ísť splniť. Takže dobre, tak toto je jedno z mojich detí. Čiže iba vytvorený vlastne ten rámec, kde sa nachádza ten záhon a tým pádom, že my keď do neho nešliapeme, tak neutlačame pôdu. Ak neutlačame pôdu, tak to znamená, že ju nepotrebujeme obracať. Ak tú pôdu ešte aj prikryjeme, zamlčíme, tak tá pôda je prirodzene vlhká a vlastne nedochádza k tej devastácii a tak ďalej. Nemusíme toľko vstupov do nej mať. Páči sa, babo? No a hop. No a vlastne celý ten komplex činností, ktoré tam je, od plenia až po vlastne sejbu a ako sa starať o ten záhon, má svoje princípy, odpozorované vlastne z tej prírody. Naozaj je to všetko v tej knihe, takže toľko asi. Super. A môžeme teda ešte zodpovedať aj tie ďalšie otázky, čo tu máme, tak aspoň tak krátkosti, ja ich rýchlo prečítam. Prosím vás, ako si mám pripraviť záhradu na budúci rok na sejbu? Ak je tam teraz tráva. Čo jedna pani prednášala o permakultúre, tak hovorila, že napríklad teraz je neskoro už zakrývať kartónmi či slamou, že preto burinu to bude len dlhší vegetačný oddych a vyrastú ešte viacej. No ono to závisí, že či ideme siať priamo do trávnika, alebo ideme budovať záhon. Ak ideme robiť to, čo som povedala, že máme dobrú pôdu a nepotrebujeme ju budovať, tak potom áno, počkám si na jar, nechám tam na skorú jar ten kartón, keď odíde, vytvorím si hranice záhona a vlastne upravím, dodám tam kompost a vlastne je tam viacero tých vstupov, ale nie je to až také náročné. Ale ak idem budovať vyvýšený záhon, to znamená, že jeho obsah tvorím po tých vrstvách, ako som povedala, tak vtedy môžeme využiť jeseň, že ešte je pekne, tak poďme tvoriť vlastne ten záhon. Ten záhon bude odpočívať dovtedy a tá burina tam nebude, pretože ja vytvorím ten záhon, ten postup nájdete v knihe, veľmi rýchlo poviem, že na trávnik dám kartóny, ale je to vyvýšený záhon, ktorý je tvorený napríklad z kameňa, má kamenné múriky, alebo je to z dreva, sú drevené záhony, normálne z fošní sa robí, máme z agatových fošní, aby to vydržalo dlhšie. No a dovnútra dávam teda rôzne konáre, staré kmene do stromov, dávam tam hnoj, dávam to zem, jednotlivé vrstvy prekladám a poslednú vrstvu znova zamlčím, napríklad slamou. Čiže ak by som to teraz vytvorila a zamlčím to, tak tá burina nemá šancu pod kartónom prežiť a ešte je tam množstvo ďalších vrstiev, cez ktorú by museli preraziť a to proste neprerazí, hej. Čiže veľmi závisí od toho, čo ideme budovať a kde chceme siať, akú máme tú pôdu a vlastne čo je našim zámerom, aj aký záhon chceme siať, pretože je rozdiel, že či chceme robiť záhon, ktorý je veľmi výživný a je vhodný na pestovanie teklíc a paradajok a taký záhon, ktorý je vhodný na koreňovú zeleninu, ktorá potrebuje úplne inú tú náročnosť na výživu. Hej? To je vlastne pestovanie v tratiach a aj to mám v knihe spomenuté. Super, ďakujeme. Nechcem vás už držiavať. Pozerám, že musíte sa venovať aj detkám, ale máme tu ešte také dve otázočky, tak ak by som teda mohla, tak stručnosti a skrátka vás poprosím. Prosím vás, je lepšie vytvoriť živý plod z jedného druhu kríkov alebo ich nakombinovať viacej? Viete uviesť nejaký príklad kríkov vhodných na živý plod? Ďakujem. To je super otázka. To je presne to, čo tu bolo na začiatku povedané, že ak máme monokultúru, čiže jeden druh kríkov, tak môže sa stať, že tie kríky nám dostanú chorobu a ochorujú nám všetky kríky a vydochnú všetky kríky, hej. Ako som rád, napríklad ten krúžpán, to je také typické. Ale ako náhle máme polikultúru, čiže zmiešané rôzne kríky, tak tým pádom si vieme vytvoriť udržateľnosť toho systému. A keď nám nejaký
vydochne alebo ochornie, tak tam máme ešte ďalších 30 ďalších napríklad kríkov. Takže preto určite rôznorodú paletu, ale aby ten živý plod nevyzeral ako veľmi pestrofarebný papagájik, tak vlastne robíme ho tak, že dávame druhy, ktoré jednotlivo potom prepájame a opakujeme. Čiže napríklad máme zlatý dážď, potom dáme, ja neviem, rýchlosti ma napadne, nejaký ten drieň a potom dáme muchovník, tak znova zopakujeme zlatý dážď a dáme nejaký ďalší na preskačku, rýchlosti ma napadne napríklad červený dráč, nejakú okrasnú trávu a znova zopakujeme muchovník, hej, aby to nebolo tak, že máme výstavku kríkov, hej, že jednotlivé kríky by sa mali v určitých ako keby vzdialenostiach znova opakovať a vlastne pri tej permakultúre, alebo to, čo sa snažím ja robiť a navrhovať, je ten živý plod, ktorý je kvitnúci a jedlý zároveň. My máme živý plod, ktorý je vhodný pre zvieratá, čiže sú tam plody, ktoré sú vhodné pre zvieratka, pre človeka, sú tam plody vhodné pre človeka a zároveň kvitne, a to v rôznych obdobiach, čiže začína sa práve tým zlatým dažďom, preto ma aj napadol, že do žltá, a končí nám dráčom do červená, ktorý aj keď opadne, tak stále má červený korpus, hej, že stále má červený ten svoj skelet. Takže asi tak. A k živému plotu mám tiež aj fotopostup, aj takúto ochutnávku v knihe. Takže ak by chcela konkrétne typy a aký, tak tam je aj nákres, ako sme my nakombinovali tie kríky u nás v našom sade. OK, takže odporúčame knižku si objednať a prečítať. A ešte tu mám prosbu, aspoň stručne prosím o spojení jazierko-bylinková špirála. Áno, ide o to, že ide o maximálnu efektivitu. Takže keď robím výkop na jazierko, tak mám potom množstvo hliny. A to množstvo hliny využijem na to, aby som z južnej časti jazierka urobila umelý kopec. Ten umelý kopec nám tieni na jazierko, aby nedochádzalo k takému odparu. Takže vlastne jazierko je zatienené umelým kopcom, zároveň je využitý výkop. A táto bylinková špirála je z tej svojej severnej časti prepojená s jazierkom. Prepája sa tak, že sa tam dáva napríklad, my máme kokosovú takú sieť, rákos tam napíchanú, že časť je alebo aj handra stará to môže byť, je zakopaná v tom kopci, tej bylinkovej špirály, a časť je spustená do vody a s línavosťou ten kopec stále nasáva vodu. Tá bylinková špirála má kamene, ktorými vytvoríme my kamene, tehly, čokoľvek. Vytvoríme vlastne ten tvar tej špirály a vlastne na jednotlivých etážach sa snažíme vytvoriť jednotlivé mikroklímy. Takže napríklad od toho severu máme vlhké miesto, ktoré je vhodné na to, aby sme pestovali métu alebo rebarboru, kdežto na najvyššom poličku, na tom vrcholu, máme slnečné, suché miesto, ktoré je vhodné napríklad na tú levandulu alebo tymián. Čiže bylinková špirála nie je iba nejaký ozdobný prvok v tej našej záhrade, ale je to kopec, v ktorom sa snažíme opäť imitovať prírodu a vytvoriť pre bylinky rôzne mikroklímy. Preto by mala mať minimálne tie 4 metre a spojená byť s jazierkom, aby sme tie mikroklímy vytvorili, a tiež je v knihe fotopostup. Je tam veľmi podrobne aj kde a ktoré bylinky vlastne vysadiť a tiež ako vyrobiť jazierko. Samočinné pri minimálnej veľkosti, ktorá je povolená na to, aby bolo samočinné a človek nemusel to okolo neho robiť. Teda my s ním nerobíme vôbec nič. Super, ďakujeme krásne. Ešte tu máme dotaz. Pomáhajú huminové kyseliny zlepšiť kvalitu pôdy, alebo je to len marketing? Ako budovať pôdu? Hneď za týmto mám celú jednu veľkú prednášku. To je vlastne systém, tam je toľko vstupov, ktoré človek musí prihliadať. Najprv, akú mám štartovaciu čiaru, čiže aký typ pôdy vôbec mám, ako výživný, hej, napríklad som bola teraz, ma zavolali kamaráti, záhradní architekti, ktorí si vytvorili permakultúrnu záhradu, ale nedarilo sa im nič pestovať, mali veľmi slabú úrodu, že mám im prísť pozrieť na tú záhradu, čo sa deje, prečo im to proste kolabuje.
A keď som prišla a chytila tú pôdu, v ktorej oni sa snažili vypestovať mrkvu a oni povedali, toto je naša druhá trať, hovorím, to nie je vaša druhá trať, toto je vaša 6. trať. Tá pôda je tak veľmi nekvalitná, že potrebujete robiť toto, celý systém úkonov, aby ste sa dostali do druhej trate. Čiže ono to nie je, že iba dodám jeden prvok a teraz tá pôda bude super a my budeme mať super úrodu. Tých vstupných údajov, z ktorých vychádzam a ktoré potrebujem tie procesy tam urobiť, je veľmi široké množstvo. Takže akože spoliať na to, že jeden ten úkon alebo jeden ten prvok mi vytvorí teraz, vidíte, ak mi lezie hore, ten balans, tak to nie. To rovno takúto instantnú odpoveď ani nedávam. Hej, áno, a chápem to tak, že asi o tej pôde by to mohlo byť na samostatný seminár alebo webinár. A ešte tu máme takú otázočku, ktorú trápia asi viacej ľudí. Nelezú vám do mulču slizňaky a ešte by som sa chcela spýtať ku kompostu, ako zariadím, aby sa mi nemnožili v komposte aj škodce, ako chrusty, vrtivka, medvedík. Ďakujem. Kompostovanie je veľmi veľká téma. Napríklad my sme na permakultúre mali jeden víkend o kompostovaní. Ako správne kompostovať, aby kompost nesmrdel, aby tam neboli hnilovné procesy, ako zabrániť tomu, aby tam neboli potkany, tam treba vhodný kompost aj kúpiť. A keď kompostujem, tak nekompostujem nikdy choré rastliny alebo rastliny, ktoré majú nejakých tých škodcov. Čiže kompostovanie, myslím si, že aj na internete dostupné, keď si dáte vygoogliť, neviem, či to nerobí aj Pavlinka Urdová, ktorá prednáša o tom, moja učiteľka permakultúry, ktorá ma učila pestovať, súbor celý, je aj kniha celá o tom. Kompostovanie je jedna obrovská téma, asi ako jazierko. Takže treba vedieť, ako to celé vyskladať, aj to, aby to nebolo príliš veľmi vlhké, aby tam nenastával ten hnilovný proces, bol dostatok vzduchu a suchých materiálov na prekladanie. A potom, takže k tomuto nebudem úplne, že do detailov zachádzať. A ďalšia otázka bola na to, že čo tam sme mali? Ako zariadím, aby sa mi nemnožili v komposte aj škodce? Nie, slizňaci. A slizňaci. Sú úžasná téma, najčastejšie. Som hovorila, keď som sa pripravila na tú prednášku a tebe, že slizňaci budú určite. A sú, áno. Slizňaci. My máme na slizňaku indické bežce. Treba aj natrafiť na vhodné, lebo viem, že niekedy dokážu aj devastovať v tej záhrade. Indický bežec je prirodzený predátor. Čiže keď povedali Mollisovi, že máme problém, máme slizňakov, tak jeho kurzisti, tak im povedal, že nemáte problém, že máte slizňakov, máte problém, že nemáte indických bežcov. Pretože v prírode existuje vždycky vlastne riešenie na to, čo v tej našej záhrade vytvára disharmóniu. Ak ale nemôže mať indických bežcov, pretože má malú záhradu, pretože, dajú sa urobiť rôzne opatrenia, tiež mám v knihe vypísané. Jeden z tých vlastne opatrení je vytvorením rôzne pásce, pivové fľaše odrezané, to asi poznáte, ale tiež pomáha vedený pásik okolo vlastne rámu toho vyvýšeného záhonu, ak máte vyvýšené záhony, pretože oni na medi vlastne ako keby zreagujú s tými šťavami, ktoré majú a zdochnú. Alebo sa dávajú potom vaječné škrupinky, dáva sa popol, ktorý sa im lepí. Môj muž bežne chodí a zberá s čelovkou do vedra. To tiež veľmi často robí takúto vec. A čo ešte také robím? No je veľa možností, ako s nimi nejako sa dohodnúť, nedohodnúť. Nám veľmi pomohli tí indickí bežci, hej, fakt, že vychytali, lebo máme tu jazera, máme tu rigol, v ktorom tečie voda, takže naozaj veľmi dobrá živná pôda. Tento rok sme ich presunuli do školy, ktorú vedieme, ale bolo ich tak málo, že sa dali v pôde zberať. Že kedysi som to mala tak, že jahody nestihli ani dozrieť a už boli zožraté, tak teraz to takto nemám. Takže neviem, či stačí takto odpoveď. Ja si myslím, že určite áno. Super, no ďakujeme veľmi pekne aj za zodpovedanie otázok. Ďakujeme krásne aj za úžasnú prednášku. Bola veľmi naozaj zaujímavá. A ja sľubujem všetkým, že nám môžete otázky aj dodatočne poslať do mailu na našu kontaktnú adresu, ja ju tu uvediem.
a môžeme ich zodpovedať aj dodatočne, lebo asi ale ja to robiť nebudem, odpovedám rovno. Určite. Nemám čas, kedy. Určite, áno. A ja potom budem mať čas odpisovať na maily a na správy, takže ja vám poviem toľko, ak máte ešte otázky, fakt presne preto, aby som nemusela chodiť dizajnovať záhrady a nemusela robiť toľko kurzov, tak vznikli tie knihy a ten film. Ja vás pozbudzujem, načítajte si to, pozrite si to, je to veľmi napísané jednoducho, ľahko, aby ste mali všetky tie postupy a mnoho tých odpovedí. Takže mi nepíšte, prečítajte si. Okay. Dobre, super. Máme tu veľa poďakovaní, ďakujeme za prednášku, ďakujeme za podnetné rady, ďakujeme pekne za výborný webinár, takže sme radi teda, že sa páčilo. Veľmi si vážime, že ste si našli na nás čas, aj na takúto obsiahlejšiu tému. Dúfam teda, že niekedy sa podarí ešte podobný webinár alebo seminár s vami zopakovať, lebo bolo to veľmi podnetné a zaujímavé. Takže snáď niekedy na jar budúceho roka, ak budete mať možnosť a príležitosť a trošku času, ak sa nás nájdete, tak budeme radi. A teda odporúčame teda knižku, odporúčame YouTube, odporúčame ten film, o ktorom ste rozprávali. A ja si myslím, že ak už nemá nikto nejakú rýchlu otázočku, tak by sme to pomaly mohli aj ukončiť. Pozerám, že máte robotku. Takže ďakujeme ešte raz. A ja ešte na záver pripomeniem, že aj tento webinár sme organizovali vďaka Doc Stravenkám a dobrému programu. Môžete sa tešiť teda na ďalšie zaujímavé podujatia, ktoré vám dopredu ohlasím aj na november. A pekný večer vám ešte želám všetkým. Ďakujeme. Ďakujem aj vám. Pekný večer a veľa úspechov v záhrade. Ďakujeme. Pekný večer želáme. Ahoj, dovidenia.